Dobrý večer, je 29. januára roku 2019. Od mikrofónu vás srdečne zdraví Norbert Lichtner, ak Boh dá, tak tu budeme nasledujúce dve hodiny. Dnes máme dve témy. Prvou, teda v prvej sa pozrieme na francúzsku kontrarevolúciu, ktorá začala. A v druhej téme sa pozrieme do Venezuely a pozrieme sa na ten prevrat a vlastne zápas veľmoci a hospodárske záujmy. Však je všeobecne známe, že najväčší príjem Venezuela má práve z toho veľkého ložiska ropy. Dovolte mi, aby som privítal kolegu Ľuba Hudia. Dobrý večer. Dobrý večer, vážení poslucháči. Ani v roku 2019 sme sa nezmenili. Infovojna zostáva naďalej politicky nekorektná. Dáva prednosť faktom a realite pred mainstreamovou propagandou. Preto počúvajte, premyšľajte, konajte. No, vlastne od piatka sme nerobili túto reláciu, ale poďme sa pozrieť na... Minule som ho púšťal, ale poďme sa pozrieť teda na predsedu vlády. Na predsedu vlády, viete, toho mopslíka, čo behal za Lajčákom, za tým protislovenským patkáňom, aby neodchádzal. A zase, veď si ho vypočujte, potom si povieme k tomu niečo. Z tohto miesta preto vyzývam všetkých, aj ústavných činiteľov, ale aj advokátov, médiá, k zdržanlivosti a prosím, vráťme sa spoločne naspäť k tomu, čo je našim hlavným cieľom. To je objasniť vraždu, potrestať páchateľov, nájsť objednávateľov. Som rád, že nikto dnes nespochybňuje profesionalitu vyšetrovateľov ani prokurátorov a že všetci dôverujeme práci enormného množstva ľudí, ktorí na tomto prípade pracujú, ale prosím, rešpektujme potom aj to, že v Slovenskej republike ako demokratickej krajine, v ktorej platí ústava a zákony, bude o vine a nevine rozhodovať polícia, prokuratúra a súdy Slovenskej republiky, nie médiá a nie verejnosť. Pretože spoločnosť sa potrebuje posunúť ďalej, musíme prekonať túto traumu a musíme sa sústrediť na riešenie tém, ktoré sa týkajú celej spoločnosti a čakajú nás v blízkej budúcnosti. Ďakujem vám veľmi pekne za vašu pozornosť a že ste prišli. Ďakujem. No a mňa zaujíma, prečo stále chodí a vyprosuje a tieto prestitútky, prečo to nikto nevyšetrí, kto odtiaľ vynáša tie informácie a prečo ho neodstíhajú, Ľubo? Alebo myslíš si, že nie sú toho schopní, alebo ako to je? Pochyboval by som o tom, že nie sú toho schopní, tak potom čomu sa môžu venovať, keď toto nedokážu odhaliť? Kto vynáša? Alebo neexistuje politická vôľa, ako sa veľakrát vyhovárajú na to? V tomto zmysle je politická vôľa, aby sa to neodhalilo. Tie osoby, ktoré by to mohli odhaliť, možno, že majú úplne iný záujem, takže sa vynáša z týchto interných spisov Todovej a všelijakým poskokom z denníka N a vydáva sa to za nejakú kvázi ľudovú alebo slušnú spravodlivosť. Takže toto je ten problém, áno. Aj čo sa týka vyšetrenia, odhalenia, môžu panovať určité pochybnosti, že aj to je na politickú objednávku. Ale táto hra, Žužová, Kuciak a celá táto aféra okolo, tam si každý hrá tú svoju politickú objednávku a zdá sa, že aj tí, ktorí by mali byť profesionáli, veď vždy to musí začínať od insiderov, ten, kto je vo vnútri a má záujem, aby sa to dostalo von a zverejnilo, tak takisto hrá určitú svoju politickú hru. No, poďme sa pozrieť. Európska únia berie problémy na Slovensku v oblasti korupcie ako veľmi vážne. Skončili sme niekde na 57. mieste. Český poslanec Európskeho parlamentu Tomáš Zdechovský to vyhlásil dnes teda v Bruseli na zasadnutí parlamentného výboru pre kontrolu rozpočtu, počas ktorého boli predstavené závery decembrovej návštevy jeho delegácie na Slovensku zamerané na kontrolu čerpania eurofondov v agrosektore. Podľa Zdechovského, jedného z piatich členov tejto delegácie, išlo už tretie vyslanie takéto skupiny na Slovensku a v danom roku, čo ukázalo, uvedený základný faktor nesmie spochybniť žiadny slovenský politik. Dodal, že delegácia na Slovensku nebola vítaná, pričom spôsob vyjadrovania popredných predstaviteľov štátu označil za hanbu. Upozornenie tiež na kontext návštevy, zavraždenie investigatívneho novinára Kuciaka. Vieme, že nebol, neviem, prečo to stále píšu, ale tak dobre.
ktoré písalo o údajnom zneužívaní agrodotácií. Ako sa zmienil ďalší z členov delegácie, britský poslanec Derek Vaughan, existujú dôkazy o tom, že malí poľnohospodári a osoby, ktoré upozorňujú na neprávosti, čelia na Slovensku zastrašovaniu či dokonca fyzickému násiliu. Farmári sú sankcionovaní odopieraním dotácií, pokiaľ upozornia na podvody. To je potrebné v správe zdôrazniť, povedal Zdechovský z politickej frakcie Európskych ľudovcov. Poukázal pritom na prípad, keď polícia nerieši napádanie poľnohospodárov na poliach i napriek prítomnosti dôkazov. Ďalším problémom je podľa neho nedostupnosť európskych dotácií pre malé a stredné podniky. Ja iba chcem poslucháčom zdôrazniť jednu vec, to, že tá stopa talianská a na týchto tam na východe, čo si tam brali dotácie na parkoviska a toto, že to nemá spojitosť s vraždou tých dvoch ľudí, ešte neznamená, že tieto podvody sa tam nedejú a tiež to neznamená, že tieto vyhrážky a tie fyzické napádania malých farmárov, poľnohospodárov, že neexistujú. Jasne, že existujú. Ale zaujímavé je, že nikto... Polícia to prečo netrápi, lebo majú iné veci na starosti? Alebo ako... Čo sa tu deje? Prečo? Prečo toto nikoho nezaujíma? Prečo je ticho? Prečo ministerka Sáková sa nezaoberá týmito podnetmi od týchto ľudí? Kto tam šéfuje na východ? Alebo kto šéfuje týmto eurofondom? Kto je nad ministerkou vnútra? Nad predsedom vlády? Kto? Kto ich drží? To ti odhalí investigatívny tím Ringier, Axel Springer, Aktuality.sk. Ty ti to odhalia, tak ako hovoríme, každý si hrá tú svoju špinavú politickú hru. Nemôžem sa čudovať, že táto vláda, aj keby nerobila takéto prehmaty, aké robí, alebo v súvislosti s jej stranickými špičkami, členmi v rámci okresov, kraja, alebo vysoko postavenými funkcionármi, určitými podnikateľskými vrstvami a tak ďalej, sa dejú tieto špinavosti, deje sa táto korupcia. Aj keby to nemala, tak tzv. Pravicová tlač by sa do nich opierala od rána do večera, ale oni sami zavdávajú týmto svojim prístupom zamienku na to, aby ich prepierali dennodenne. Takže ono je to potom paradoxné. Na jednej strane je vláda, ktorá takéto veci umožní a tvári sa, že to je, nemá s tým nič spoločné a takmer, že takýto problém vôbec neexistuje. No a potom na druhej strane sú títo prestitúti, ktorí tú situáciu šikovne využijú, aby dosiahli, ale nie, aby bolo slušné Slovensko alebo skutočná demokracia alebo nejaké slušné pomery. Nie, aby sa k moci dostali tých, ktorým oni zase politicky slúžia alebo ich obdivujú. A ktorí, keď sú pri moci, stále to zdôrazňujem, že v tomto smere je tá pravica nie čistejšia morálne a mravne, len je šikovnejšia ako ľavica. Robí to sofistikovanejšie, prepracovanejšie a jednakže vtedy novinári nemajú záujem odhaľovať. Keď boli dzurindisti alebo Radičová pri moci, aj tak odhaľovali len to, čo bolo za Mečiara. Alebo jednoducho týchto svojich pohlavárov milovali. Tak vždy sa budú vracať do minulosti, keď nemajú v súčasnosti materiál, ale dnes ho majú ten materiál a môžu ho prekrúcať, využívať, vytvárať si kampane, lebo tí, čo vládnu, im to umožnia tými svojimi činmi a tá situácia na východnom Slovensku, či už s dotáciami alebo postavenie farmárov, takisto má svoje príčiny. To nie je, že teraz si to niekto vymyslel. No nevymyslel si to. A svoj podiel viny nesie aj vládnúce hnutie a vládnúce strany a samotná vláda, že je situácia taká, aká je. No, od nedele samozrejme nezabudli sme na Slovensku zase fičí Andrej a to v tomto prípade Danku. A tak si vypočujeme, čo v nedelu zase vypotil. A povieme si k tomu niečo. Ja som legálne titul dostal, legálne ho užívam a na mňa nejaká cigánočka z Osasky si nebude dovolovať, lebo už toho mám plné zuby. Ale to potvrdí. No, tak neviem prečo sa v tom našla pani Nikolsonová v tomto výraze. Možno Danko mal na mysli toho Mazurekovho Dunča, čo tam v parlamente občas sedí. A neviem, prečo zrovna Nikolsonová sa v tom našla, ale čo bolo naozaj zaujímavé,
bolo, počúvajte toto, reakcia Sasky. Predseda parlamentu Andrej Danko, dnes to v nedeľu sa hneď vyjadrali, v relácii teatri nazval podpredsedničku parlamentu v zjavne hanlivom kontexte cigánočka. Tým sa podľa nášho názoru dopustil trestného činu hanobenia národa, rasy a presvedčenia a dávame jeho výrok do pozornosti prokuratúre. Andrej Danko urazil Luciu Ďuriš-Nikolsonovú nie len ako političku, ale ako ženu a matku, čím sa zdiskreditoval ako človek a ako politik. Píše sa v reakcii SAS, ktorú pre Hospodárske noviny poslal hovorca Robert Buček. No a toto ma celkom zarazilo, lebo takéto vyhlásenie by bolo hodné holohlavého, ultrapravicového fašistu a nie je liberálnej strany. Prečo cigánočka je urážka? V akom zmysle? Ako, ja to nechápem, lebo oni... Ja som myslel, že oni teda ochraňujú menšiny a potom druhá vec je, že podľa ich názoru sa dopustil trestného činu hanobenia národa, rasy a presvedčenia. Toto by sedelo, keby sa ozvali cigáni, že Danko nazval túto osobu cigánočka. Tak potom áno, že by to teda vytočilo a urazilo cigán. Ja keby som bol cigán, tak by ma to urazilo, ako to ti vravím na rovinu. Hej. No ale prečo? Ešte šťastie, že nie si, lebo podal by si trestné oznámenie. No hneď by som podal trestné oznámenie, lebo nejak, vieš, ako, no, bohužiaľ. Čo urážajú naše etnikum ano. Takouto tak osobou. To etnikum má plné právo sa urážať. Neviem, prečo sa uráža, tam, poprvé, neviem, prečo sa v tom našla. To nechápem, lebo vravím, Dunčo má k tomu oveľa bližšie aj všeobecne. Myslím teda tým slovom. A po druhé, však ako môže liberál povedať, keď ho nazveš nejakou menšinou, aj, a keď nie právom, ako ho to môže uraziť? Mal by byť hrdý na to ten liberál, nie? Že pozrite sa, aha. Veď, tie menšiny treba chrániť a to je fajn, však oni ich vyzdvihujú do nebes, tie menšiny. Tak prečo je to zrazu pre nich urážka? Prečo je slovo cigánočka pre vás urážka, vy liberálni fašisti? Toto mi vysvetlite. Ako to môže byť pre vás urážka? Prečo by musela byť urážka, keby ja neviem čo, keby ťa nazvali, ja neviem, skinhead? Ej, no tak to by mohla byť pre teba urážka, ale keď ťa nazvú cigánočka, prečo? No, tieto dve veci neviem. Prečo ich to uráža, takéto slovo, a teda zjavne, ako to napísali, v hanlivom kontexte. A prečo sa v tom ona našla? Z akého dôvodu? Mňa tam zarážajú dve záležitosti. To, čo si spomenul, nazvali ju... Odmyslíme si, že je to Danko. To je jedno, že keby niekto iný, ktokoľvek iný použil takýto výraz, on to nepoužil s nejakým prívlastkom, že ja neviem, taká a taká cigánočka, že by tam bola nejaká narážka, nejaký vulgarizmus. Len čiste cigánočka. Existuje starý pekný evergreen, cikánko, ty krásna, nie, je taký evergreen, ktorý sa spieva a nie je v tom nič hanlivé a je jednoducho takáto skladba. A bez toho nejakého privlastku, ako hovorím, nejakého vulgárneho alebo dehonestujúceho. Čiže to je prvá vec. Prečo, teda, ako si aj ty naznačil, sú zrazu z toho takýto vytočení. Ďalšia záležitosť je politická kultúra. Že to povedal Danko, Matovič sa predsa vyjadril, myslím, že na Facebooku to napísal, ako mu vylepí po papuli, keď budú medzi štyrmi očami. No parlamentná kultúra. Matovič môže odhaľovať čokoľvek, ale je to figurka, ktorá si myslím by nemala byť ani v okresnom zastupiteľstve, nie to ešte v parlamente. To, že si nosí papieriky, upozorňuje na rôzne špinavosti a predvádza show, to je jedna vec. Ale druhá vec, dávať si po papuli a vyhrážať sa tým, potom o akom extrémizme hovorí. Potom hoci kto, či je to z podsvetia, či je to extrémizmus ľavý, pravý, akýkoľvek, kde sa rozdávajú rany po papuli, čím sa líši od nich tento tajtrlík Matovič, pretože to, čo predvádza, nehovoriac o tom jeho kamarát Hlina, keď boli takisto, ten išiel na pesný súboj, myslím, s Kaliňakom. Takisto, nech je Kaliňak, aký chce, ale v rámci parlamentu sa tam natriasať v tom svojom sáčku a ísť, že si to rozdajú na pesné súboje. Matovič zase chce dávať niekomu po papuli. Takýto
takíto pajaci nemajú čo v parlamente robiť. To, že je Danko kreatúra, aká je, a je to o slovných veciach a dá sa dokázať tieto veci. Ale pokiaľ ide o ring, tak sme krčma 4. cenovej skupiny alebo nejaká miestna diskotéka alebo vzťahy medzi podsvetím alebo extrémistami. Oni predstavujú extrémizmus politicky, nemajú tam čo hľadať. To je zase ďalšia vec, tá ich pakultúra a úroveň, ktorú predviedli. A ďalšia vec, ktorá ma na tom zaraža, ako ich to veľmi urazilo. Keď je uražaný slovenský národ Havranom, Šoltésom, Hríbom, keď je uražaný Štúr, že bol pomaly člen Hlinkovej gardy a vypaľoval dediny a naháňal Židov, vtedy sa čo nerozčúlili Matovič a Sulík? Čo si to dovoľujete? Čo je to za hanobenie národa, náboženstva, viery a podobne? To je zaujímavé, že vtedy ich to vôbec nerozčúlili. Teraz ešte aj okrem Matoviča, Sulíka a týchto Pročko, bývalý komedian z Markízy, mnohí si už možno ani nepamätajú, niektorí si ho pamätajú, zrazu ožil, zrazu pripravil nejaké video, zastáva sa, čo to je cigánočka, rieši cigánočku. A ja sa pýtam, kde sú, keď je urážaná naša história, náš národ kolektívne, je mu pripisovaná vina, prečo tam netrpia takýmto ošialom, že fuj, nenecháme takto špiniť na našich predstaviteľov, na našich dejateľov, na naše historické osobnosti, na naše dejiny. Vtedy čušia, ale cigánočka ich vytočí do vývrtku. Nech si zaspievajú cigánko, ty krásna cigánko malá, aj na husličkách nech si zaspievajú a možno, že im bude ľahšie na duši, lebo naozaj, tak ako Pročko bol komedian z Markízy, tak Matovič, to je ďalší a Hlina, ktorý tam ešte nie je, ale už bol, to sú ďalší komedianti, ale žiaľ na parlamentnej pôde. No, veď práve, ale tu máme takú celkom čerstvú správu, možno to má ani nie hodinu, že Národná kriminálna agentúra začala trestné stíhanie vo veci prípravy vraždy bývalého politika a advokáta Daniela Lipšica a prokurátora Maroša Žilinku. Obaja sa tejto veci podľa informácií denníka N nechcú vyjadrovať. Vyšetrovanie vychádza ešte z vlanejších zistení, podľa ktorých Zoltán Andruško, jeden z obvinených z vraždy Jana Kuciaka Martiny Kušnírovej, vypovedal, že malo dôsť k likvidácii práve Lipšica a Žilinku. Pre Lipšica to pravdepodobne bude znamenať, že sa bude musieť zdať zastupovania rodiny Jana Kuciaka, nakoľko bude poškodeným. Ak by tá vec bola spojená v jednom konaní, tak by som sa musel vzdať zastupovania. To sa zatiaľ nestalo, približne o tom komunikujem s rodinou, povedal Lipšic. No a ešte jednu vec vám chcem pustiť. Toto video urobil Peter Todt. Vypočujte si to a urobte si z toho záver, aký chcete. Prezidenta Andreja Kisku by mali vyviesť z paláca v pútach na rukách. Hneď vysvetlím prečo. Istý Pavol Fejer otrčil mikrofón Danielovi Lipšicovi a ten sa posťažoval, že neverí tomu, že utajený svedok už vo februári 2018 nevedel o tom, že Marian Kočner je podozrivý z vraždy Jana Kuciaka. Tak si povedzme, prečo Daniel Lipšic, ktorý je ešte stále vo výkone podmienečného trestu za zabitie nevinného a bezbranného človeka? Prečo ho zase klame? Poprvé, vo februári 2018 sám generálny prokurátor povedal, že k Marianovi Kočnerovi nevedú žiadne stopy a nie je voči nemu ani len tieň podozrenia. Po druhé, vo februári 2018 nebola známa nikomu Alena Žužová a ani jej vraždiaca partička. Takže čo by sa stalo, keby utajený svedok vypovedal vo februári a nie v októbri 2018? Marian Kočner by sa vďaka Danielovi Lipšicovi dozvedel oveľa skôr o nejakej výpovedi svedka. Potom by mal priestor na to, aby utiekol aj spolu so Žužovou a vraždiacím komandom do zahraničia. Alebo by sa ešte predtým, ako by utiekol, zbavili utajeného svedka ako nepohodlnej osoby. Čiže by sme sa dočkali o jednej vraždy navyše. Daniel Lipšic klame a vynáša informácie z vyšetrovacieho spisu.
prezident Andrej Kiska toto konanie podporil na Facebooku. A tým podporil páchanie trestnej činnosti a to je dôvod, prečo by ho mali orgány činné v trestnom konaní vyviesť z prezidentského paláca s putami na rukách a so železnou guľou na nohe. No, ja beriem tú informáciu však fajn, ale ak teda lepšie zvináša, kde má Peter to dôkazy? Bo to počujeme iba, že to hovorí. Že to tak môže byť? Ale pri osobe Lipšica, ja viem, nie sú na to dôkazy, ale oni tiež vyfabrikujú. Putin ide vo všetkom, od Skripala po chemické zbrane v Sýrii a vyfabrikujú, že asi to tak je. S veľkou pravdepodobnosťou to tak môže byť. No tak aj toto môže byť s veľkou pravdepodobnosťou, lebo Lipšic sa pohybuje okolo všetkého a figuruje všade, ale len z pozície nositeľa spravodlivosti, zabije človeka na priechode prechodcov a dostane podmienku a takýto človek sa pohybuje okolo rôznych kauz, takisto ako nemenovanej cigánočky, bývalý manžel, ten bol tiež pri všetkom, pri každom prevrate, pri každej debate z politického pozadia, pri Piťovcoch, ten figuroval vo všetkom. Príde postavička z Kanady a zrazu o všetkom vie, všade sa pohybuje. No máte dôkazy? No nemáte dôkazy. Sú určité indície. Ale ako hovoria liberálkovia, ako to vtedy šéfka Fairplay Zuzana Vienk povedala, áno, s veľkou pravdepodobnosťou blížiacou sa istote. No tak aj nám sa to tak blíži k istote, že tento Lipšic to je veľmi svojrázna postava. Nehovoriac o kanadskom novinárovi Nicholsonovi, ktorý včas zmizol do Kanady, včas sem prišiel, včas zmizol. No a ďalej, vo čom všetkom figuroval? Možno, že časom napíše knihu o 20-30 rokov, keď už nebudú ani svedkovia, keď už bude takéto kauzy budú v zabudnutí. A zase nejaká úsilovná Tódova tretej generácie niečo vyhrabe a bude sa tomu venovať. A zase budú manipulovať ľuďmi tak, ako to potrebujú. Čo máš ty na helbu? Skúsenosť nášho poslucháča s tým nejednať slobodu prejavu. Pretože ako náhle nie je tá správna sloboda prejavu, všetko je o nenávisti. Náš poslucháč totiž, možno to niekto nazve stratou času, ale prečo by nebolo niekedy vhodné argumentovať a počkať si na protiargumentáciu, pokiaľ to je, pokiaľ to nie sú nadávky a propaganda. Lebo vzájomná argumentácia môže byť zaujímavá. Dozviete sa nové zdroje, nové stanoviska, ale také, čo sa navzájom obohacujú. A možno zistíte, že vy ste sa mýlili a naopak druhá strana, ak si to vôbec prizná. No ale jednoducho na diskusii, ak sme v rámci diskusii, sa snaží diskutovať o rôznych hodnotových politických témach. Týka sa to liberálov, rusofóbov, LGBT agendy a podobne. A tri príspevky, ktoré mal k určitým témam, mu bez výnimky zablokovali admini diskusii na Sme.sk. Ty hovoria o slobode od Havla od 89. ako sa zmenila, ale sloboda pre ich názory. No a on to popísal ako liberálna cenzúra, ktorá skutočne funguje unikátne. Vždy je to porušenie kódexu diskutujúceho. S tým teda, že porušili ste kódex diskutujúceho, váš diskusný príspevok bol zmazaný. Odporúčame vám, aby ste si daný kódex ešte raz preštudovali a dodržiavali ho. To je univerzálne. A teraz sa pozrime na niektorú z tém, v čom je problém. Náš poslucháč napísal, OK, Juraj Hosu je vrah, to je ten násilník, ktorý dobil Filipínca na smrť. Juraj Hosu je vrah a nech dostane aj 25 rokov na tvrdo, bez problémov. Padni komu padni. No a v tomto zmysle sa pýtam redaktorov z Sme.sk, kedy budete venovať rovnakú pozornosť a napíšete reportáž o dvoch podnapitých rómskych asociáloch aj s uvedenými plnými menami, ako v prípade Juraja Hosu, ktorí v podnapitom stave zavraždili 14.12.2018 pána Jaroslava Gerega len, pretože ich upozornil, aby vo večerných hodinách v centre mesta Zvolen nerobili neporiadok a správali sa slušne. Dokopali ho tak, ako sa len dalo a zomrel. Len o tomto prípade, ako si Sme.sk a im podobné redakcie čudne mlčia. Prečo? Záhadne, niečudne, záhadne.
záhadne mlčia. No, to citujem, ako to napísal. Yeah. Padni komu padni. Dôvod zmazania príspevku, nenávistný príspevok. Čo je v tom nenávistné? Keď chodili bojovníci za ľudskú rovnosť po uliciach Bratislavy na to miesto, kde teda tento vrah dobil Filipínca, tak tam vrešťali slovenské mamičky, pekných synov máte, a zo všeobecňovania a kolektívna vina, zase Antifa, a v ich radoch zase z našej obce vyvolené detičky, ktoré by mohli spievať zase v Izraeli židovské mamičky, akých synov máte. A v tomto prípade cigánske mamičky alebo cigánočky, akých synov to máte, keď dokopu človeka, alebo im povie, aby sa správali slušne. A nikto to nerozmazáva. Čo je na tom nenávistný príspevok? Ďalšia téma, to isté, porušili ste kódex, preštudujte si ho, aby ste ho dodržiavali. Diskusný príspevok. Akýkoľvek príspevok, ktorý Sme.sk zverejní od Matúša Lenického, to je postavička transvestita a všetko možné, ktorý bol teraz uhavraná a presviečali nás, že aký ste netolerantní, keď toto nechápete, zmaľovanú kreatúru, ktorá sa tam posadí ako žena a bojuje za slobodu. Matúš Lenický, ktorý si napriek svojej spôsobilosti, nielen pre právne úkony, z neznámych príčin hovorí Matia Lenická, napriek tomu, čo má napísané v občianskom preukaze a čo vidí každý deň sprche, je obsahovo druhorady. Jeho prvotným cieľom je formovať postoj bielej heterosexuálnej väčšiny, že to, čo vidí na sprievodnej fotografii ku komentáru, je normálne a bežné, čiže v úplnom poriadku. Ak to takto pôjde zo Sme.sk a vlastne s celou spoločnosťou ďalej, o pár rokov sa teším na pravidelný stĺpček nejakého homosexuála, na Pravde.sk je to už skutočnosťou, a moji synovia si za takých 20-30 rokov, ja sa obávam, to je môj osobný názor, že skôr, ak sa nič nebude diať, určite radi prečítajú čriepky z denníka nejakého celebritného pedofila, gerontofila, nekrofila či kanibala. Nech žije bezbrehý liberalizmus. Dôvod zmazania príspevku? Absencia slušného správania. Príspevok nesúvisí s témou článku. No a do tretice, najtenší ľad, aký existuje, opäť porušenie kódexu diskutujúceho. Treba si preštudovať a tak ďalej, dodržiavať. Diskusný príspevok. Sme sa zase raz venuje jednému privilegovanému etniku. Že počas druhej svetovej vojny bol holokaust najmä Slovanov, to evidentne nikoho v Sme nezaujíma. Nech si redakcia Sme typne, ktorý národ mal počas druhej svetovej vojny najviac obetí. Rovnako intenzívne by Sme mohlo pripomínať napríklad aj genocidu Arménov zo strany Osmanskej ríše, dnešného Turecka, ale nie. Sme a im podobné médiá nám až do oblbnutia budú zdôrazňovať výlučne židovské utrpenie. Väčšina rozmýšľajúcich Slovákov už musí byť na slova typu holokaust alebo šoa alergická. Nie som výnimkou. Dôvod zmazania príspevku. Tvrdenie, obviňovanie bez dôkazov, príspevok nesúvisí s témou článku. Takto to vyzerá so slobodnou diskusiou, s adminmi tejto diskusie, s kódexom a s tými zdôvodneniami. To len tak na ukážku, o ktorých témach sa môže písať a o ktorých nie. A napriek tomu, že masírujú tú verejnosť, napriek tomu, že to do nás hustia 24 hodín denne, predstavte si, že existujú zmetení mladí ľudia, teraz pri príležitosti Medzinárodného dňa pamiatky obeti holokauzy v zrekonštruovanej synagóge v Bardejove. Ja dúfam, že ju dal zrekonštruovať ten, ktorého meno sa nehovorí, lebo prostriedkov má dosť a mal by mať vzťah k svojej etnicite, ale obávam sa, že ju asi nezrekonštruoval v Bardejove. Bola diskusia so študentmi. Predtým si mladí ľudia pozreli dokument o holokauze. Ako hovorím, toľko tragédií bolo v dejinách ľudstva, že by sme mohli od rána do večera vodiť školy. Na úvod diskusie sa prihlásil študent gymnázia Adam, ktorý je presvedčený o tom, že holokaust nebol. Toto sa v našich médiách objavilo. Ešte ho neukrižovali. A čo povedal? Nemôžeme sa o tom ani baviť, lebo to nie je dovolené. Na otázku, čo ho doviedlo k takémuto názoru, odpovedal: knihy, ktoré napísali popierači holokaustu. Adam ďalej tvrdil, že on tiež navštívil koncentračný tábor v Poľsku, no vlasy, oblečenia a dobové fotky boli len výsledkom doby. No, na sociálnu sieť umiestnil video Pavel Sibila, treba hneď ukázať, udať, ktorý sa obáva, že takáto hrozostrašná situácia sa môže kedykoľvek zopakovať. Takže našiel sa takýto chlapec nevedomý, neznalý, hlúpy, nevzdelaný, a ja neviem čo všetko, ktorý
ktorému trebalo argumentačne dokázať. Pozri sa, tu sú počty, tu sú techniky, tu sú fyzické podmienky, politické, no ale o tomto sa predsa baviť nebudeme. To je raz a navždy dané. My sme mali minulý týždeň tú správu, že podľa zistení prieskumu Eurobarometer vyspovedal 1013 Slovákov v prieskume a zistili teda, že len 20% Slovákov si myslí, že antisemitizmus predstavuje problém pre spoločnosť. A medzi mladými Slovákmi do 25 rokov ho ako problém vníma len 11%. Hovorím, napriek tomu, čo sa snažia hustiť, ne a nemať výsledok, tak ako to vždy chceli komunisti, že 100% chodilo voliť. Keď nie, no tak 99,9% tú vedúcu úlohu strany uznávalo. No a títo by chceli takéto výsledky s holokauzou. Ale zdá sa, že ľudia sú tak hlúpi a nevzdelaní, že to nechcú pochopiť. No ešte v Británii je to hrozné. Každý 20. dospelý Brit neverí, že sa stal holokaust. A takmer polovica Britov nevie, koľko Židov pri ňom nacisti počas druhej svetovej vojny zavraždili. Posťažoval sa denník The Guardian a pripomenul, že tieto výsledky prieskumu zodpovedajú aj tomu, čo zistila v lani v novembri, to len nedávno, sondáž pre CNN. Tam vyspovedali 7000 ľudí v 7 európskych krajinách, čo je magická sedmička, v Rakúsku, Francúzsku, Nemecku, Británii, Maďarsku, Poľsku a Švédsku. A každý tretí povedal, že vie málo alebo nič o holokauze. No tak ale to no, sú. No ale teraz zase musím sa teda na teba tak jemne osopiť, lebo ty stále hovoríš, že už nám z nosa vyteká celá holokaust, že v kuse to mel. No a vidíš to, tu je dôkaz, že toho je málo tej propagandy, lebo to nevedia. Je toho veľmi málo. Málo. Nemôže všetko stihnúť Bán a Traubner. Ja viem, že sa snažia po celom Slovensku, ale teraz si predstav, že by museli chodiť ešte do Rakúska, Francúzska, Nemecka, Británie, Maďarska, Polska, Švédska. Nemajú svojich Traubnerov tam? Ale majú, určite majú, ale nedôsledných. Čo sú toto za výsledky? Takže niečo s tým naozaj, toto je na zamyslenie. Takže to je tak na okraj toho, čo si ľudia môžu myslieť, o čom môžu pochybovať, čo by mali vedieť od rána do večera a čo vôbec nemusia vedieť. Dobre, dáme si krátku prestávku a potom sa pozrieme k týmto, k Francúzom. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna. Tak, vítajte do druhej časti dnešnej informačnej vojny. Všetci držme palce a Karlovi Gotovi, aby náhodou Slovensku. Niečo musím pochváliť a zatlieskať tvojmu hudobnému výberu, pohotovému. Nedohodli sme sa pred reláciou, nie, že na Cigánočku bude takáto pekná skladba. Potom, keby ti chýbala invencia, poradím len ďalšie, sa dá Cikánsky barón sem ja, to je tiež veľmi známe. A svojho času, neviem, či sa to dá nájsť, ale ešte za socializmu. Jožka Černý. Mal Cikán, Černý Cikán, nie? No, a za socializmu v hracích boxoch bolo, kto topil Cikán, no. Černý Cikán. No, takže tých možností je veľa, no na koho sa budú sťažovať, či tú dychovku zažalujú, alebo zažalujú niekoho ďalšieho. Nie, to bola iná doba. Ľubo, to bola iná doba, to sa mohlo, teraz sa už nemôže. Teraz, keď chceš niečo moderné v tejto súvislosti pustiť, tak musíš pustiť Rytmausa, ale ja toho nemám, takže bohužiaľ nič také nebude. Ja iba som chcel povedať, že dúfam, že slovenskí liberáli nezažalujú Karla Gotta za túto pesničku. No vo Francúzsku samozrejme tá akcia žltých hviezd stále pokračuje, ale už sa nám ukazuje kontrarevolúcia, tak čo sa tam deje, Ľubo? Kto? Červené šatky, ako si my na nich spomíname. Tiež sme boli zmanipulovaní, pionieri, aj s červenými šatkami. Rôzne prísahy tam boli. A veď to napodobňovalo v podstate scouting, len to bolo teda v bolševickom duchu. A teraz máme červené šatky, alebo červené šály, no jednoducho čokoľvek majú okolo krku. V angličtine je ten termín červené šatky. A máme na jednej strane rozhnevané Francúzsko, to sú tie žlté vesty, ktoré kritizujú systém a chcú ísť aj ďalej. Nie, nešlo len o ceny za pohonné látky, ale aj o daňový systém, systém demokracie, referenda, otázka Európskej únie a všetkých týchto spoločenských záležitostí. To je to rozhnevané Francúzsko, ktoré už 11. týždeň protestuje.
S tým teda, že médiá, ktoré tomu nie sú naklonené, vidíme, že mainstream tento protest a túto rebeliu nemá rád, nerad o nej informuje, že sú tam násilnosti a výtržnosti. To sú vždy. Vždy, ale niekedy im to neprekáža. Zaujímavé, že na Majdane im neprekážali násilnosti, výtržnosti. Takisto, keď sú antiglobalistické akcie, keď pácha niečo ultraľavica, antifa, idú bojovať proti fašizmu a napadajú ľudí, lebo to sú nejakí neonacisti, pričom ide len o vlastencov, alebo ľudí, ktorí presadzujú ochranu, bezpečnosť a svoju identitu. Vtedy to neprekáža, vtedy je to v poriadku, vtedy to ignorujú, ticho sú. To je podobný prípad ako s Filipíncom a s cigánmi. Jedno ignorujeme, druhé budeme opisovať od rána do večera. No a takto to je aj pokiaľ ide o žlté vesty a roznevané Francúzsko. Preto nečudo, že to schytávajú títo klamári francúzsky mainstreamoví. A na druhej strane máme teda červené šatky. Ja to len tak porovnám, pretože oni sa vždy zaoberajú, prichádzajú s tým, koľko ľudí sa zúčastnilo mainstream. A vždy poukazujú na to, že keď to teda vypuklo ešte teda v lani 17. novembra na začiatku bolo takmer 300 tisíc ľudí, potom neskôr už koncom bolo 166 tisíc ľudí, potom 136 tisíc a hrajú sa s tými počtami, v predchádzajúcich sobotách bolo 84 tisíc, no a teraz si tlieskali, že teraz, keď boli naposledy 11. protest, bolo len 69 tisíc ľudí a narábajú s týmito číslami, aby ukázali, veď to nie je také dôležité, to nie je akurát tie násilnosti a výtržnosti. A teraz sa objavili červené šatky. Oficiálne áno demokracii, nie revolúcii. To je veľmi zaujímavé. Cohn Bendit, ktorého som spomínal, figurka ultraľavičiarska v 68. neskôr teda poslanec Europarlamentu. Vtedy boli revolucionári a teraz tvrdia, že už netreba. No a na čo? Podobne ako Gál, Fedor Gál, takisto novembrová figurka na pódiu, takisto ďalší Budaj, Eštebáčik. Už netreba žiadnu revolúciu. Oni už sú pri moci, v rámci systému sa v ňom krútia, zase sa dostanú k moci, majú zabezpečené svoje zadky, svoje rodinné klany, inak sa to nedá povedať. Na čo akú revolúciu? Systém je fajn. Oni už dosiahli svoje. Takže aj títo, ako vidieť, my sa pohoršujeme nad Slovákmi, nad slovenskými voličmi. Aha, o Francúzi. Protestne, revolučne naladený a nájdeme červené šatky. A už sa rozbíja jednota národa, už sa triešti, rozdeľuj a panuj presne podľa tohto štýlu, lebo oni chcú demokraciu. Oni nechcú revolúciu. A zišli sa teraz v Paríži niekoľko tisíc členov hnutia, niekoľko tisíc. Tak tam rátajú 10 tisíc, jak to klesá, kedy čo. A tuto je niekoľko tisíc, na Facebooku ich je 6 tisíc a oni majú tvoriť teda nejakú oporu systému, dalo by sa povedať. Preto hovorím, na jednej strane máme roznevané Francúzsko, žlté vesty a na druhej strane máme červené šatky, sluštičky systému s tým teda, že im ide len o demokraciu. O čo iné ide. A podnietilo ich vznik niekoľko tisíc členov, znovu opakujem, a na Facebooku 6 tisíc členov. Ich rozčulilo to násilie, ktoré je spojené s protestami žltých viest a poškodzovanie víťazného oblúku. No veď nemôžu za každého primitíva obmedzenca. Nech sa pozrú na anarchistov. Títo majú v obľúbe historické pamiatky ničiť, symboly rôzne, lebo všetko, čo bolo doteraz, treba zničiť zrovna zo zemou. Podobne ako islamofašisti. A to majú v sebe v podstate aj neoliberálni fašisti. Ale zdá sa, že v národe vždy nájdete niekoho, kto ochotne bude kolaborovať pod heslom áno demokracii, nie revolúcii. Preto nečudo, že títo červenošatkári okrem zástav Francúzska nesli aj zástavu Európskej únie, samozrejme. A pochod zorganizoval, to je ako u nás pazmani nať, si zavolajú, zrazu je pochod, prostredníctvom Facebooku inžinier z Toulouse, Laurent Soulier, ktorý je sympatizant strany prezidenta Macrona Republika vpred. A pridalo sa teda na základe toho, čo Laurent Soulier zorganizoval cez Facebook, tak vzniklo hnutie tzv. Červených šatiek, sa k nemu pridali. Ono sa už zrodilo v polovici novembra vraj na protest proti blokádam žltých viest. No a teraz sa pripojili k tomu, že sa bude pochodovať za republiku, ale nie za Macrona. A s tým, že tá manifestácia vlastne nie je namierená proti žltým vestám, oni len chcú naznačiť, že dobre, znášate nejaké nároky, ale diskutuje sa inde ako na ulici. Nebudeme blokovať štát a hospodárstvo len preto, že niekto prezidenta považuje za nelegitímneho.
A čo iné ostáva žltým vestám, keď títo politici na nich zvysoka kašľú, až keď to ekonomicky pociťujú? Preto robia blokády, preto to, keď to cíti celá krajina a hospodárstvo, až vtedy sú ochotní títo nenažranci prísť a diskutovať. Takže nediskutuje sa na ulici. No bohužiaľ, keď nie sú ochotní inač diskutovať. A Sully je teda prvotný iniciátor tejto akcie, tvrdí, že to je volanie tichej väčšiny, ktorá sa už 10 týždňov schováva doma. Tichá kolaborujúca väčšina. Ja nerad používam nejaké škaredé slova, nepatrí sa to, ale ako by som to nazval, taký poserkovia. Len ten náš pokoj nám neberte, lebo to je presne to, čo bude, keď bude nejaká veľká zmena, čo keď sa niečo zmení. Radšej v tomto našom bahne, na ktoré sme zvyknutí, v tomto my len zotrvajme, lebo taká radikálna zmena to bude len a len zle. Len nič nové, len, tak to nie je zatuchnutosť. To nie je obmedzenosť. Nie, lebo ten systém je úžasný pre nich. Takže oni sú tichá väčšina, niekoľko tisíc a 6 000 na Facebooku, ktorá sa schováva doma. Mnohí sa schovávajú doma, aj tí, ktorí sú revolučne naladení. Takisto podporujú tie myšlienky. Vidíme to aj u nás na Facebooku. Jasné, podporujem, ale do ulic nepríde každý, ale doma to podporuje. Takže aj toto je takáto takzvaná väčšina. S tým teda, že tam panujú ešte aj také zvrátené názory, že novinári by mali prestať dávať žltým vestám toľko priestoru. Dávajú im priestor, preto ich žlté vesty majú tak radi. A že mali by si sadnúť k stolu a viesť dialog. No na dialog musia byť dvaja. A keď tá druhá strana evidentne dáva najavo, že sú im ľudia ukradnutí, tak sa nájde akýsi inžinier z Toulouse, ktorý príde a zorganizuje niečo na záchranu vlády. A to hnutie červených šatiek má akéhosi svojho podpredsedu Thea Poulara, ktorý v televízii France Info sa vyjadril, že oni sú proti násiliu, oni sú proti ekonomickej blokáde Francúzska a sú proti narastajúcemu extrémizmu v krajine. No pokiaľ ide o ten extrémizmus, tak keď si nevšimol Messie Poulár a Messie Soulier, tak v prvom rade, kto priviedol tú situáciu do extrémizmu, je Rothschildovský bankár. Ďalší extrémizmus majú v rámci multikultúrnosti a to, že sa necítia bezpečne vo svojom štáte, pretože majú nastupujúci islamofašizmus. Ale ten extrémizmus im neprekáža. Nenažratosť liberálnych elit a násilie islamofašistov, to je v poriadku. To je demokratické Francúzsko. Ale keď sú niečo žlté vesty, to je podľa nich násilie a extrémizmus. A dokonca tam boli aj výzvy, že ďakujeme polícii. No tak niekto môže ďakovať polícii podľa toho, že na ktorej strane barikády je. Potom tu máme jedného nového hrdinu žltých hviezd, Jerome Rodriguez. Ten asi neďakuje polícii, pretože na pravom oku má obves po zásahu gumovým projektilom. To sa mu stalo na demonstrácii, ktorú natáčal na video. No a zranili ho strelou, ktorá je známa ako flashball. S tým teda, že kto vie, či bude vidieť na oko. Ale on sám vyhlásil, keď to nakrútil a dal krátke video na Facebook z nemocnice, kde sa teda ešte zotavuje s tým okom, sám vyzval, nič nerozbíjajte, nerobte nič zlé, čo by neposlúžilo našej veci. A násilie neposlúži nášmu odkazu. A odkázal teda, že po 4-hodinovej operácii nemá istotu, že niekedy ešte uvidí a že či neprišiel o oko. Ľudia ho podporujú, posielajú mu darčeky rôzne a on teda na konci toho videa uzavrel na adresu Emmanuela Macrona. Manu, toto nie je tvoje Francúzsko, toto je naše Francúzsko. A Eric Druet, ktorý predstaviteľ žltých hviezd, vyzval na občianske povstanie po tejto situácii, ale Rodriguez nevyvoláva teda na razantnú akciu, ktorý teda zrejme nebude vidieť a nemyslí si, že toto je Francúzsko Macrona. Ale Eric Druet už vyzval na občianske povstanie, pretože nepovažuje za správne nejaký mierový odkaz, tak ako to robí obeť tohto násilia. Ale Rodriguez chce byť na ďalšej manifestácii, len čo mu to ten zdravotný stav umožní, hoci aj bez oka. A hovorca hnutia žltých hviezd, spomínaný Eric Druet, vo svojej prvej reakcii na Rodriguezovo zranenie oznámil, že je ľudový výnimočný stav a vyzval na povstanie všetkými užitočnými a nevyhnutnými prostriedkami, aby nebol nikto viac obeťou vojnových zranení.
a na profile Roznevané Francúzsko vyzval k potrestaniu tohto zbabelého aktu, pretože podľa svedectiev a videozáznamov polícia použila projektily a ofenzívny guľovitý granát DMB. To je taká zábavčička, že napriek tomu, že nehrozilo nejaké nebezpečenstvo alebo konfrontácia, už strelali projektily a tie guľové granáty. To je granát, ktorý exploduje, vystrelí 18 projektilov o nejakých 9 gramoch, letí to rýchlosťou 129 km za hodinu a gúľa sa to a malo by to byť do nôh manifestantov, teda demonstrantov, demonstrujúcich, zasahovať do nôh a takto ich eliminovať. No ale tak stanú sa aj iné veci a zdá sa, že niekomu to trafilo aj do oka. A tento incident sa samozrejme vyšetruje, tak, no ale vyšetrovať sa môže, takže sú tu takéto výzvy. No a naopak červené vesty, pardon, červené šatky alebo červené šaly, ktorí sa považujú za tichú väčšinu a sú proti násiliu, ďakujú teda polícii za tieto akcie a plánujú opäť, že budú chrániť republiku, výjdu do ulic a bude to mobilizácia a vlastne na tej svojej facebookovej stránke, na ktorej je 6000 ľudí, tvrdia, že ľudia sú už unavení z blokád ciest, škodí to biznisu, deťom, ktoré sa nedostanú včas do školy a že, čo je netypické pre francúzsky národ, to tvrdí zase hovorca červených šatiek, Alex Brun, majú slogan koniec revolúciám. Zaujímavé, Francúzi, koniec revolúciám, lebo komu to nevyhovujem? Macronovi, súčasnej elite, Rothschildovcom, takže inžinier Sulie, teda nastúpi a ďalší, ktorí chcú údajne pokoj. No počkaj, Lubo, ale im vadí, že nemôže ísť otročiť do práce, ktorú nemá poriadne zaplatenú a má problémy s účtami a so živobytím. Tak, ale vadí mu, že sa dostane pozde do práce. Hej. No tomu prekáža, hej, takže tú budúcnosť, tak preto hovorím, ten extrémizmus neoliberálny a islamofašizmus, to im neprekáža, ale toto im prekáža, ale čo je zaujímavé, keď opisujú tú účasť, že červené šatky si uviazali pekári, inžinieri, zdravotné sestry, to mi už pripomína jak imigrantov, Macronovi fanúškovia aj ľudia, ktorých politika nezaujíma. Tak keď ich politika nezaujíma, tak prečo ich zaujíma pozícia Macrona? A že ide mi len o obranu štátnych inštitúcií a republiky. Nezaujíma ich politika, ale trápi ich, čo stvára Macron, ale idú s človekom, ktorý mal blízko k Macronovmu hnutiu a trápi ich obrana štátnych inštitúcií. A ako fungujú tie štátne inštitúcie? Ako funguje tá republika? Ako funguje prezident? Takže pokiaľ chcú, že áno, nech si len sadnú a nech pekne diskutujú. No niekedy sa nedá diskutovať. A jasné, že majú svoje požiadavky hnutie Nepodrobené Francúzsko Jean-Luc Mélenchona, ktorý je ľavičiar, ale podporuje tento protest proti vláde, tak vyzývajú ho, aby podal demisiu ako predseda strany. Nezaujíma ich politika, ale politické požiadavky majú. A vlastne oni majú strach, čo všetko sa ešte môže stať, a že vláda už vlastne požiadavkám nespokojných Francúzov dostatočne ustúpila. No tak im sa to možno zdá, ale je zaražajúce, že ešte vyjdú do ulic a vlastne rozbijajú jednotu a robia deliace tábory. Jasné, že nie každému to násilie, ktoré poškodzuje, keď ich to tak rozčudilo, víťazný oblúk, ale to je dôsledok týchto sporov, ktoré vypukli vo Francúzsku. A nehovoriac o tom, že keď sú násilnosti, gangy prisťahovalcov, keď zapaľujú auta, ale nezapaľujú historické pamiatky, pretože v tých svojich štvrtiach ich tam nemajú. A vtedy neprotestujú, že je naše Francúzsko ohrozené, naša demokracia je ohrozená, ale tento typ revolúcie sa im zdá akýsi nevhodný. Erik Drouet, ako som spomínal, hovorca, v živom vstupe na Facebooku ohlásil, že sa pripravuje žltá noc. Nebude to nástup Číňanov, ale v inom zmysle. A francúzsku vládu upozornil, že sa chystá mobilizácia hnutia, ktoré nebude demonstrovať len cez deň, ale budú sa odohrávať akcie aj v noci. Le Figaro o tomto informovali, že v otvorenom liste Macronovi, ktorý sa objavil na sociálnych sieťach v rámci serveru Rozúrené Francúzsko, hovorí o tom, že
demonstrácie budú nenahlásené, oznámené na poslednú chvíľu, s tým, že vlastne všetky požiadavky od 17. novembra, všetky požiadavky žltých hviezd zostali nezodpovedané. To je bývalý vodič kamionu, 33-ročný, ktorý teda je hovorcom tohto hnutia a tvrdí, že Macron neurobil nič, len odvádza pozornosť tým, že chce diskutovať na celonárodnej úrovni, a to už vlastne od 10. decembra vlenejšieho roku, s tým, že ustúpili v niektorých oblastiach, oblasti zdanenia, oblasti sociálnych platieb a pohonných látok, ale to nestačí. A druhé teda hovorí o tom, že budú demonstrácie, budú protesty, veľká mobilizácia, akcie budú 24 hodín aj 48 hodín, no kto vie, či to dokážu zabezpečiť, ale takto to hovorí, a že to bude teda riadny úder a bude sa pokračovať v tom, aby sa nezaspalo týmito pseudoveľkými rozpravami, ktoré k ničemu nevedú. Lebo naozaj Macron hrá len a len o čas. A nie každý je na to natúra, preto druhé daj upozornie, že tie denné nahlásené manifestácie sú dobre pre krehké osoby, ktoré chcú byť v bezpečí. Ako sa zdá, nie sú v bezpečí, lebo už koľko ľudí zomrelo a koľko prišlo o oko a majú rôzne zranenia. Takže vo Francúzsku uvidíme, aké rozmery to naberie, hlavne kolaboranti s červenými šatkami, a uvidíme, čo ďalej teda spustia ešte žlté vesty. Ale žlté vesty ašpirujú aj politicky, pretože sa pripravujú na európske voľby, teda na voľby do Európskeho parlamentu. Majú kandidátku s tým teda, že vybrali tam určitý počet ľudí, ale s niektorými už majú problémy. Ako vidieť, že sa ľudia dokážu infiltrovať aj do takýchto akcií, pretože len pred týždňom vznikla tá prvá kandidátka do európskych volieb a už je tam 10 kandidátov, niektorí už museli odísť, napríklad jeden z kandidátov, Mars Doyer, tam bol síce, ale ešte nedávno bol v republike vpred. Čiže v Macronovej strane až v decembri si zrušil svoje členstvo. No možno, že pochopil, že to bola nesprávna voľba, ale boli voči nemu výhrady vzhľadom na jeho politickú minulosť. Dokonca výhrážky dostával, čelil slovným útokom, takže napokon stiahol tú svoju kandidatúru a podozrievajú, že to bol podvod a manipulácia, aby sa infiltroval vôbec do hnutia žltých hviezd. A ďalší, ktorý takisto odstúpil, bol riaditeľ kampane a on bol svojho času členom Mladých socialistov. Na čo upozornila šéfka Národného združenia Marine Le Penová, že človek s touto minulosťou teraz ide teda bojovať za Francúzsko. Takže musia doplniť túto kandidátku. Tá kandidátka je pod názvom Zhromaždenie z občianskej iniciatívy. Vedie to ináč 31-ročná zdravotná sestra Ingrid Levava-Sorová. A v polovici februára predstavia teda celú kandidátku. Malo by tam byť nejakých 79 mien. S tým teda, že oni takisto odmietajú nejaký násilnický radikalizmus. Aj v samotných žltých vestách na jednej strane je teda táto kandidátka a Ingrid Levava-Sorová, ktorá tvrdí, že nie je práve za tie radikálne činy, ku ktorým vyzýva Druet, že to teda neschvaľuje. Ako vidieť, nielen my si tu hovoríme, že keď sú traja Slováci, vzniknú 4 politické strany, aj tu môžu byť rôzne prúdy, ale aj medzi červenými šatkami sú rozpory, teda či pokračovať v obhajobe Macrona, alebo či ste len mali zo nejaké občianske požiadavky na zavedenie bezpečnosti a pokoja, aby nedochádzalo k násiliu. Vývoj vo Francúzsku je teda burlivý a bude zaujímavý aj v súvislosti s voľbami do Európskeho parlamentu. Lebo tak, ako sa tam chystajú žlté vesty, chystá sa tam aj Lepenovci sa chystajú, takže to zloženie Európskeho parlamentu závisí od voličov, ako bude vyzerať Európsky parlament, a v rámci jednotlivých štátov aj v rámci Európy môžu nastať tento rok, ak nie významné zmeny, tak taká predzvesť významných zmien. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna. Tak vitajte do druhej hodinky dnešnej informačnej vojny. A
keď sa pozrieme do tej Venezueli, ona v podstate zase ničím nie je až taká významná, by si jeden mohol povedať, ale dnes už tá situácia, alebo tam rozdeľuje svet, rozdeľuje planétu. Že by tam išlo o, teda v poslednom rade o tú ropu, to snáď nie je. Ja si myslím, že západný svet má, teda chce dobre Venezuelčanom v prvom rade, nie? Určite nejde o ropu, prečo by malo ísť o ropu? Ja sa len tak pýtam. Veď práve to si nejak si domýšľavý, prečo by malo ísť o ropu. Som zle informovaný, tak. Je to možné. Ide o etické zásady, ide o demokratické princípy, pretože je tu predseda venezuelského parlamentu, na slovo vzatý demokrat, ktorý sa poradil pekne aj s americkými predstaviteľmi. Zase na druhej strane svoje záujmy tu má aj Čína, aj Rusko, aj Turecko. Potom zase to, čo už bolo spomínané, Spojené štáty s podporou Európskej únie a niektorých latinskoamerických krajín. Takže áno, je tu jedno veľké hryzovisko v Latinskej Amerike. Ve Venezuele je to podobne ako pri väčšine udalostí. Tí ľudia, čo majú plné zuby americkej expanzie, automaticky budú teda naladení na Madurovú stranu a podporovať súčasné vedenie Venezueli. A zase opačná strana, ktorá je vždy na strane Spojených štátov, to považuje za demokratické princípy. No a potom je samotný štát, samotná Venezuela a jej obyvateľstvo, kde my sa môžeme dohadovať, že toto vyhovuje Američanom a na druhej strane zase Rusi obhajujú svoje záujmy alebo svoju pozíciu, pretože v rámci Venezueli naozaj ide o dobro v prvom rade venezuelského ľudu, ale ide o hospodárske záujmy, ide o ropu, ide aj o geopolitické záležitosti, pretože Američania považujú Strednú Ameriku a Južnú Ameriku za svoj dvorček, na ktorom si rozhodujú a nepáči sa im, keď tam má niekto iný vplyv alebo hospodárske vzťahy. Ale zase na druhej strane pri hraniciach Ruska by oni boli radi vo všetkých tých bývalých sovietských republikách a tam nemajú problém, že prichádzajú k niekomu na pred prach a takisto sa snažia vojensky, ekonomicky to tam pohltiť. Ale u seba sú citliví. No ale medzi tým, to, čo hrajú veľké mocnosti, a my sa tu môžeme dohadovať o geopolitické hry a záujmy a hospodárske záujmy mocnosti, ale keď si to zoberieme zo svojho vlastného života, keby sme sa ocitli, naozaj, keď nemáte prístup k potravinám a je tá situácia neznesiteľná, tak chce to silného ducha, že vytrvať v ideáloch alebo zabrániť teda, aby vám nejaká veľmoc rozkazovala. Ale väčšina ľudí, drvivá väčšina, to tak býva, veď z toho vznikajú aj revolúcie, nespokojnosti. Je to materiálna otázka. A to už nie je o tom, že aký je vysoký plat, ale základné veci už keď nie je ani jedlo a je problém s potravinami, a ľudia už teda, im je to úplne jedno a idú do ulic, pričom sa používa to násilie, no tak aj to sú určité faktory, kde tým ľuďom, nemusíme im zazlievať, že nemajú prehľad o medzinárodnej politike a nevedia, že tak, jak my sme boli štatisti v 89. a pravý sektor šikovne využili na Ukrajine, na tú špinavú prácu a v iných krajinách. Tí ľudia nemusia mať presne prehľad, čo sa odohráva, ale sú motivovaní buď svojim životom, svojou nespokojnosťou, alebo teda nedostatkom. A ten nedostatok vo Venezuele je, takže nie je ťažké podnecovať nejaké spoločenské konflikty a vzbúry. Niekedy sa to dá aj, čuduj sa svete, aj v pokojnej krajine, ale je to podstatne náročnejšie. Tuto nebol problém vyprovokovať niečo vo Venezuele a plus tá moc, ktorá je na tých najvyšších miestach, sa bráni a má bezpečnostný aparát. A sme v Latinskej Amerike, komu je verná armáda, tak ten rozhoduje. Nehovoriac o Afrike, to je zase ďalšia záležitosť a takisto tam stačí poručík, no tuto chce to aj vyššie funkcie. Ale však Chávez tiež ako vysadkársky dôstojník zúčtoval s tými, ktorí zase zapredávali Venezuelu Spojeným štátom. Vo Venezuele došlo k tomu, že predseda venezuelského parlamentu zložil prísahu ako úradujúci prezident počas protivládnych demonstrácií s tým, že uskutoční nové voľby. Pretože parlament označil prezidentský mandát súčasného prezidenta Madura za nelegitímny. S tým teda, že od 10. januára začal predseda parlamentu
svojho Guaido sa vyhlásil za prezidenta s tým, že opozícia, Európska únia a asi 20 na americkom kontinente štátov neuznáva Madura, napriek tomu, že vzišiel z vlaňajších volieb, pretože ich označili za nedemokratické. Áno, automaticky to vzbudzuje pozornosť, keď niekoho podporuje, len si povedzme, Spojené štáty aj Izrael. Pretože Guaidoa uznali za prezidenta ako prvé Spojené štáty, to je ten predseda parlamentu, ktorý sľúbil teda, že vyhlási nové voľby. A hneď po Spojených štátoch Kanada, Argentína, Chile, Brazília, najnovšie aj Izrael. No, tí, ktorí kritizujú súčasný systém, ktorý panuje v rámci medzinárodných vzťahov, keď už počujú, že USA a Izrael niekoho podporujú, to nebude o košer hodnotách, alebo naopak práve o košer hodnotách. No ale naopak Madura zase uznáva Kuba, Mexiko, Bolívia, Čína, Rusko a Turecko. Takže nastala tá situácia, že voľby síce vo Venezuele boli v lani v máji, ale opozícia ich vyhlásila, že boli neslobodné, neboli spravodlivé. Áno, vo Venezuele sú veľké ekonomické problémy, je nedostatok potravín a rastie nezamestnanosť. To je ideálne na to vyprovokovať alebo spustiť nepokoj. Alebo to je následok toho, tejto ťaživej ekonomickej situácie. Ako hovorím, že vtedy nie je problém dostať ľudí do ulic. No a šéf parlamentu Guaido vyhlásil, že on je jediným legitímnym vodcom Venezuely, pretože volebné výsledky, podľa ktorých zvíťazil vo voľbách Maduro, boli sfalšované. A Maduro musí rezignovať a nové voľby budú vyhlásené. Tak, a sám sa teda označil, že teraz je jediný legitímny prezident Venezuely, pretože v lani vlastne žiadne voľby neboli, tým, že oni ich označili za falošné. To zase vieme, že tieto liberálne sily tradične, keď nie sú pri moci, tak tvrdia, že voľby boli zmanipulované. A vlastne tým, že to vyhlásila opozícia, predseda parlamentu sa označil, že je momentálne legitímnym prezidentom Venezuely a uviedol, že Madurov mandát skončil, je v úrade protiprávne a vládne ako diktátor. Navyše, Guaido má podporu, ako som spomínal, v zahraničí aj v Latinskej Amerike. V Európe sa okamžite ponáhľali na pomoc Spojeným štátom. Španielsko, Francúzsko, Nemecko a Británia uznajú vodcu venezuelskej opozície a predsedu parlamentu Guaido prezidentom, pokiaľ vláda autoritársky, oni tvrdia autoritársky, doterajšej hlavy štátu Nicolasa Madura do 8 dní nevyhlási nové prezidentské voľby. Čiže dali také ultimátum. My ho teda uznáme za prezidenta, ale iba vtedy, ak Maduro vyhlási nové prezidentské voľby. Teraz do nedele, do 3. februára. Ak by to Maduro urobil, že vyhlási nové prezidentské voľby, tak tieto 4 štáty, významné, európske, neuznajú Guaidoa ako prezidenta. Ak to neurobí, vyhlásia ho. S tým teda, že je to, ako hovorím, americký dvorček a Guaido je presvedčený takisto, že rozhodujúce slovo majú Spojené štáty. No a tu je ten problém, že ešte aj v tých štvrtiach, v chudobných štvrtiach, napríklad Caracasu, ktoré boli bašty Huga Chaveza a neskôr aj Nicolasa Madura, ktorý bol jeho nástupcom a obidvaja títo vodcovia vlastne tým ľuďom sľubovali, že prerozdelia to ropné bohatstvo Venezuely tak, aby z toho mohli ťažiť všetci. Čo by bolo spravodlivé, nie že 1% vyvolených, alebo ktorí si osobujú právo, že oni sú tým najväčším prínosom pre spoločnosť. Lenže situácia je taká, že štátom dotované potraviny nestačia a často nie sú vôbec. Potravinové balíčky od vlády častokrát nevyjdu na všetky rodiny. Takže v tých štvrtiach, ktoré boli oporva, to sú také štvrte, že v nich žije aj 800 tisíc ľudí, tak prejavujú nespokojnosť s Madurovým režimom, vychádzajú do ulic, stavajú barikády, bijú sa s bezpečnostnými zložkami štátu, dochádza aj k úmrtiu desiatok osôb. A s tým teda, že ľuďom je to už úplne jedno, tak ako sa vyjadruje El País, spovedal španielsky, španielské noviny,
Tak spovedali, že je to už jedno, pretože čo majú doma zomrieť hladom, tak to je jedno, že či budú doma pomaly zomierať, alebo budú teda bojovať na uliciach. Ale Maduro zase tvrdí, že to, že je nedostatok potravín alebo liekov, to je ekonomická vojna, ktorú proti Venezuele vedú Spojené štáty. Tak to dusili aj Kubu, ako žiadne prekvapenie. Lenže, zoberme si bežných ľudí, tí vám nebudú robiť ekonomické a politické analýzy, kašľú na to, pretože sú prázdne obchody. A tie sú každodennou realitou. Tak práve preto aj tí tradiční a dlhoroční stúpenci Madura, Chaveza a jeho myšlienok, žiaľ, stredná trieda tá lavírovala, to je jasné, tá mala bližšie k tým takzvaným liberálnym silám alebo pravicovým. No a teraz už aj tí, ktorí boli oporou, vlastne idú proti Madurovi. A prišiel Guaido s takou šikovnou taktikou, lebo si potrebuje získať armádu. Takže v CNN vyhlásil v rozhovore, že aj Maduro, aj príslušníci ozbrojených síl dostanú amnestiu, nebudú súdení za nič, ak umožnia, aby bol plynulý prechod štátu k demokracii. A že opozícia teda zaistí ten pokojný prechod a usporiadanie slobodných volieb. Američania hneď pritvrdili a vyhlásili sankcie proti venezuelskej štátnej ropnej spoločnosti PDVSA. A venezuelský opozičný líder Guaido do toho času sa vyhlásil za prezidenta, uznaný Spojenými štátmi. Sa okrem toho, že má medzinárodnú podporu, okrem toho, že ráta s nespokojnými ľuďmi, tak aby si získal tú armádu, už predložil zákon zaručujúci amnestiu tým, ktorí pomôžu s návratom krajiny k demokracii. Už to schválil aj venezuelský parlament, kde tvorí väčšinu opozícia. A dokonca lojalitu Madurovi odmietol už vojenský ataše venezuelskej ambasády, ale v Spojených štátoch, José Luis Silva. Lenže mnohí z venezuelských dôstojníkov, podľa znalcov tamojšej scény, váhajú, že by prešli na druhú stranu, lebo cítia sa Madurovi zaviazaní. Jednak, ono je to vždy o tom, že rozdeľujete určité pozície. A to je jedno, či je to zľava, či sprava, jednoducho to tak funguje. Maduro po nástupe do úradu v 2013 celý rad funkcií vo vláde aj v štátnych podnikoch zveril práve venezuelským dôstojníkom. A ďalšia vec, ktorá je, opäť to sme pri ekonomickej stránke, vojakov si zaviazal tým, že oni majú na starost prídelový systém, ktorým vláda rozdáva potravinové balíčky. Takže vojaci a ich rodiny majú lepší prístup k potravinám ako zvyšok krajiny a niektorí s tým dokonca kšeftujú na čiernom trhu. A uskutočnili sa už aj určité čistky v armáde. Sú zatýkaní aj dôstojníci, aj radoví vojaci. Vždy vznikne nejaká nespokojná skupina, ktorí nesúhlasili s vládnou politikou. Bolo už aj niekoľko pokusov o štátny prevrat. Toto je najnovšia akcia. A boli už aj rôzne také individuálne akcie. Známy je napríklad bývalý policista Oscar Perez, ktorý v júni 2017 ukradol vrtuľník a strieľal na najvyšší súd v Karakase a na sociálnych sieťach vyzval k rebelii proti vláde. No po pol roku ho dostali na predmestí Karakasu a spolu s niekoľkými jeho povstalcami ho zastrelili. To je Latinská Amerika. S tým teda, že už z venezuelskej armády do cudziny ušlo viac ako 6,5 tisíc vojakov, ale vedenie venezuelskej armády uviedlo, že stojí za Madurom. A armáda je v tejto veci jednotná podľa vedenia venezuelskej armády. Na druhej strane časť Národnej gardy, ktorá je súčasťou armády, odmietla zasahovať tento týždeň proti demonštrantom. Celkovo je ten výsledok taký, že počas protivládnych organizácií zahynulo už 26 ľudí. Maduro ešte stále sa považuje za prezidenta napriek tomu tlaku, pretože bol zvolený v máji minulého roku, ale nemohol zložiť prísahu, v parlamente mu to znemožnili. Má podporu armády a s tým teda, že venezuelská armáda bude brániť, on to tvrdí, že to sú zásahy zvonku, bude obhajovať a brániť teda krajinu. A Guaido je súčasťou pokusu o prevrat, ktorý riadia politickí poradcovia amerického prezidenta Donalda Trumpa. Je tu informácia o tom, že Spojené štáty niekoľko týždňov rozpracovali tajný plán na podporu venezuelskej opozície a príprave štátneho prevratu. Podľa Wall Street Journal, ktorý sa odvoláva na vysoko postavený zdroj v administratíve Donalda Trumpa,
Predseda parlamentu Juan Guaido, venezuelský, sa vyhlásil za dočasného prezidenta po výzve amerického viceprezidenta Mikea Pencea, ktorý mu to prisľúbil z Washingtonu. V noci z 23. januára viceprezident Pence zavolal Guaidovi a uistil ho, že ho Spojené štáty podporia, ak sa zmocní moci pred Madurom s odkazom na ústavu štátu. Čo aj povedal, je to diktátor, voľby boli neplatné, čiže správneho hľadiska nie je prezidentom. A tým, že ho vyzval Pence, že ho takto podporia, keď znemožní teda Madura s odkazom na ústavu krajiny, táto výzva spustila tajný plán, ktorý Spojené štáty rozpracovávali v ostatných týždňoch a dohadovali sa so spojencami a kľúčovými, teda podstatnými osobami vo venezuelskej opozícii. S tým teda, že opozícia trvala na tom, že potrebuje podporu medzinárodnej komunity. Americký šéf diplomácie Mike Pompeo rokoval o tejto situácii vo Venezuele so zástupcami Brazílie, Kolumbie a ďalších krajín. Je vidieť, že tieto veci sa pripravujú. Len na druhej strane to hladné obyvateľstvo nečudo, že je potom v uliciach a sú tieto konflikty. A Guaido krátko na to vlastne 23. januára vyhlásil sa za dočasného prezidenta. Trump vydal vyhlásenie, ktorého uznalo za dočasného vodcu Venezuely, tak ako sľúbil Pence. A okamžite potom vydali vyhlásenie Kanada, Brazília, Argentina, Kolumbia, Chile, Peru a ďalší. A o 3 dni na to agentúra Associated Press uviedla, citovala tie svoje zdroje, že Guaido tajne jazdil, cestoval do Spojených štátov, aj do latinskoamerických štátov. A ministerstvo zahraničných vecí Spojených štátov vytvorilo zvláštnu pozíciu. Osobitný vyslanec pre Venezuelu, stal sa ním Elliot Abrams, ktorý už v 2002 bol obvinený z toho, že vo Venezuele pripravovali štátny prevrat. No a teraz prichádzame k tomu, o čo ide vo Venezuele. Venezuela má 20% svetových zásob ropy. Predtým, keď tam boli proamerickí diktátori, to všetko využívali. Nielenže oni zneužívali tú svoju situáciu a krajina žila na dlh. A tento koloniálny model vlastne Spojených štátov skončil Hugo Chávez. Ale momentálne je krajina v kríze. Maduro síce vyhral voľby po Hugovi Chávezovi ako jeho nástupca v 2013. a celkom tesne mal 50 aj niečo percenta. A jeho mandát končil v 2018. Potom boli druhé voľby, ktoré vyhral v maji 2018. Opozícia vyzvala na bojkot s tým, že budú sfalšované. A tá účasť bola nízka. Sa zúčastnilo 46% voličov. No ale voľby rozhodli. A naozaj opozícia voľby drvivo prehrala. Maduro mal 68%. Ďalší boli Falcon 21% a Bertucci 11%. Nikde tam nefiguruje ako prezidentský kandidát Guaido, súčasný. Juan Guaido ako predseda parlamentu a dnes prezident a vodca Venezuely. Guaido bol zvolený za predsedu parlamentu v decembri 2018, v januári zložil prísahu, teraz 2019. A s tým teda, že Maduro nemohol pred parlamentom zložiť prísahu, pretože parlament odmietal prijať jeho prísahu. No a tým vznikla krajine politická kríza, ktorá ruka v ruke s ekonomickou. Ide o demokraciu, to, čo ty sa pýtala, tak hádam, ropa je na tom poslednom mieste. No, celá história Venezuely je napojená na ťažbu ropy a ceny ropy. A keď vzrastol export ropy, začala privatizácia a plundrovalo sa to bohatstvo hlava nehlava, ako to už býva zvykom. A cena za vyvážanú ropu do USA bola hlboko pod svetovým priemerom. Ťažili z toho Spojené štáty, preto koloniálny postup. Prišiel Hugo Chávez, parašutista, zmenil pomery v krajine, nastolil svoj latinskoamerický socializmus, zastavil to rozkradanie, stabilizoval tú produkciu, po ňom aj Maduro, a začali predávať ropu za svetovú cenu. No ale potom prišlo ropné embargo USA, pokles cien ropy, a čo znamenalo aj celosvetové obmedzenie produkcie. S tým teda, že tá ropa, ktorá je vo Venezuele, je nastavená na rafinérie v USA. Takže ťažko sa vyvážala inde, najmä keď bola ropná kríza. To je politika Spojených štátov. A teraz Čína a Rusko. Ten rast produkcie ropy im pomáhali zaistiť Rusi a Číňania.
Čína do ropného priemyslu investovala 20 miliard dolárov a Rusi tiež 18 alebo takto. A aj Rusko a Čína si chcú chrániť svoje investície a nechcú, aby im to ukradli Američania. Od roku 2010 začala Venezuela obchodovať s Ruskom v národných menách a obišli sa bez dolára. To je ďalší úder pre Američanov. Lenže Venezuela ako taká sa naviazala na americký dolár, ktorý ju ničí tým, že systém štátneho obchodu je za regulované ceny v bolívaroch. Ale obchod funguje za doláre a za trhové ceny na čiernom trhu. Maduro síce ako vedenie krajiny mal tie slušné príjmy z ropy, ale tie zisky sa vlastne prerozdeľovali smerom dole a nie hore, ako to tak býva, neoliberálne sa smerom hore. Takže Maduro vyhral voľby, lenže s tým, že chudobných je viac ako bohatých vo Venezuele. Ale stredná trieda bola nespokojená, pretože tam sú regulované ceny v bolívaroch, ale za luxus sa platí dolármi. No a tam je parádny rozdiel. A tá vyvážaná ropa sa obchoduje v miestnych menách. Takže tie peniaze z ropy a venezuelského HDP v čase nástupu čavizmu napríklad až 20% HDP išlo do vzdelania aj do sociálnych programov. To je svojím spôsobom také socialistické prerozdeľovanie ziskov z ropy. Išlo to, aby sa pozdvihla úroveň obyvateľstva aj vzdelania a podobne. Ale tá kríza, ktorá je vo Venezuele, má taký ten svoj scenár, ktorý aj inde takto funguje. Najprv dohovára veľvyslanec zo Spojených štátov, ako by to asi malo fungovať, preto hovorím, že to je dvorček pre Spojené štáty, Latinská Amerika, Stredná Amerika. Americký veľvyslanec intervenoval v nemeckých podnikoch, ktoré dostali priamo list od neho, s kým nemajú obchodovať. A samozrejme, že tá situácia sa zhoršovala ekonomická, nebolo čo tak prerozdeľovať v prospech širokých mas. A tým pádom sa stáva premiér, alebo ten, kto vládne v krajine, nepohodlným, vytvorí sa proti nemu nálada cez nastrčené opozičné skupiny alebo gerilové skupiny partizánske. Len s tým rozdielom, že vo Venezuele armáda zostala verná prezidentovi. Navyše je od Rusov výborne vyzbrojená, oni majú protivzdušnú obranu z ruských S-300, krajina má stíhačky, takže nemožno ju humanitárne bombardovať. A preto ten spôsob, že rozbombardujeme krajinu, poskytneme potom pomoc a opäť máme svoje kšeftíky. Takže neprekvapuje vôbec, že Guaido, ktorý chce vypísať nové voľby, aspoň to tvrdí, a je dnes vodcom Venezuely, vyhlásil, že prvý krok po prevzati vlády bude privatizácia ropného priemyslu. No kto asi z toho bude mať najväčší úžitok, ak nie Spojené štáty. Takže tá venezuelská kríza naozaj sa prejavuje ako rozpor veľmoci, s tým teda, že Spojené štáty a v pozadí aj Európska únia bránia ich pozície a sú na strane venezuelskej opozície. No a Rusko a ďalší veľkí hráči ako Čína, Turecko sú na strane Madurovej. A sú tam samozrejme tieto hospodárske záujmy, tak ako teraz ich lámu Američania s tým, že na venezuelskú štátnu ropnú spoločnosť, z ktorej ziskov má prospech Madurova vláda, sú teraz uvalené sankcie. A ide teda o to, že tá zmena, ktorá je vo Venezuele, to je skúška aj pre ostatných. Či dokážu Spojené štáty takto ovládnuť celú Južnú Ameriku. To je takisto test. Čo dokážeme a čo zmôžeme, keď vyvinieme takéto úsilie. Keď sa zmení režim, uvoľní sa priestor pre investície, americké firmy nabehnú, zapoja sa do ťažby bohatých zásob ropy, ale na tomto by samozrejme stratili Madurovi partneri Rusko a Čína. To, čo bolo spomínané, Moskva spolu so štátnym ropným gigantom už požičala Caracasu 17 miliard dolárov, Rosneft, ropný gigant, má podiely v ťažiarských spoločnostiach po celom štáte. A s Ruskom sú prepojené aj tamojšie banky. Za peniaze, ktoré požičiava Moskva, Venezuele, od ruských firiem nakupuje zbrane a bojové lietadlá. Takže tu je to vzájomné vojenské prepojenie.
A navyše je tu aj spolupráca s Tureckom. Erdoğan sa Madura zastal a podporil už priamo z Ruska počas návštevy Ruska. S tým teda, že on to vníma aj tak, že proti nemu samotnému bol pripravovaný vojenský prevrat a podozrieva z toho, že účasť mali aj Američania. Čiže akási takáto solidarita. A to nie je len o politickom partnerstve, je to aj kšeft. Pretože oni posielajú potravinovú pomoc a lieky do Venezuely a opačným smerom zase Venezuelčania im posielajú na rafináciu zase ropu. A potom sú tu čínski komunisti, ktorí to sledujú takisto s nevôľou ako zasahovanie Spojených štátov a západnej Európy. Čína Venezuele za 10 rokov požičala 50 miliard dolárov. To isté robí aj v Afrike a pumpuje peniaze do železníc, priehrad, elektrární a posilňuje svoj ekonomický vplyv. A chce stabilnú situáciu. Nemá záujem o tom, aby tam boli nejaké prevraty a navyše Američania zase sledujú svoje záujmy, keď už je ten prísľub, že všetko bude sprivatizované, pokiaľ ide o ropný priemysel a smerovať to bude do Spojených štátov. Takže niekedy je ropa víťazstvom, niekedy je nešťastím a žiaľ, že Venezuela je takýmto boxovacím vrecom medzi jednými aj druhými a tie hry sa rozohrávajú geopolitické, ale ako som na začiatku povedal, tí, ktorí majú plné zuby amerického vplyvu, sú na strane Ruska, Číny, Turecka a zase druhá strana, ktorá poukazuje na to, že sú to len obchodné a hospodárske záujmy a rozširovanie vplyvu čínskeho ekonomického ruských vzťahov v rámci Latinskej Ameriky, ale je to tak, je to ten zápas veľmoci a v tom sa Venezuela ocitla. Ale vždy je tu ešte ten faktor, ktorý hovorím na začiatku. Tí bežní ľudia, tí bežní obyvatelia Venezuely, to je tiež špecifický problém. Tak ako to zaznelo. Armáda je na tom dobre, majú funkcie, oni prerozdeľujú potravinové balíčky a je to dané ekonomicky, takže sú verní Madurovi, hoci aj tam je rôzne pnutie. Lebo naozaj najprv je tá ekonomická stránka materiálna a potom prichádzajú nejaké ideály, princípy. Lenže zdá sa, že takto to funguje aj na úrovni veľmoci. Jedno zostáva pravidlo, že Spojené štáty majú radi krytý chrbát a ten svoj priestor, ktorý ovládajú, ale zároveň expandujú do iného priestoru a ohrozujú iné veľmoci. Preto nečudo, že je taký zápas o Venezuelu. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna. Vítajte do poslednej časti dnešnej informačnej vojny, Ľubo. Nedočkáme sa toho cigánskeho barona zrejme. Ja, to si chcel. Ja som nevidel, že celý večer máme... Tak už aby sme ten deň završili touto témou. Máme vyhrávať takéto pesničky. Telefón otvorím za chvíľku, dve veci tu mám. A prvá vec je lexikón. Prišla nám prvá tretina, je zabalená, zajtra bude odoslaná, takže prví ľudia budú dostávať v piatok. Vo štvrtok by sme mali dostať zbytok, že postupne do... Bude vám to chodiť potom v pondelok, v stredu a v piatok. By vám to malo prísť, bavím sa teraz o tí, čo si objednali na Slovensku zahraničie, neviem ovplyvniť. A potom vás budem budúci týždeň informovať, že čo ako, ale nejak do budúceho piatka by ste mali pravdepodobne všetci tie knihy z druhej várky teda obdržať. A druhá vec, nechcel som sa s tým zaoberať pred, neviem, či včera, bo prevčera mi poslal poslucháč taký screen grab z Facebooku, no, ale dnes mi už zase prišiel ďalší e-mail, tak musím sa tomu venovať. A to nie je o to, aby som sa sťažoval, len aby ste vedeli, aká je situácia. Štefan Poláčik je podpredseda Slovenského hnutia obrody a on na svojom Facebooku vyhodil takúto vec, že predčasom bol predseda Slovenského hnutia obrody Robert Švec pozvaný do Slobodného vysielača ako občiansky kandidát na prezidenta Slovenskej republiky do relácie Regióny, kde mal možnosť prezentovať svoje názory a odpovedať na otázky poslucháčov. Zaujala ma otázka jedného poslucháča, ktorý sa pýtal, prečo všetky alternatívne médiá, ako napríklad Slobodný vysielač, Hlavnej správy, Na palete a tak ďalej, nemajú problém s uverejňovaním stanovisk Roberta Šveca
až na jedno jediné týme Infovojna Norberta Lichtnera. Popravde, vtedy sme nepoznali odpoveď na túto otázku. Dnes sa ale dozvedáme, že Norbert Lichtner bude kandidovať vo voľbách do Európskeho parlamentu za stranu SNS. A tým sa otázka zodpovedala sama. Infovojna sa tým mení z média alternatívneho na médium propagandistické. Ja som sa tomuto nechcel absolútne venovať, lebo takéto kdejaké vzkazky chodia po internete. Realita je taká, že Marian Kotleba bol prvýkrát v Slobodnom vysielaču. Slobodný vysielač bol onálepkovaný mainstreamom, že je to Kotlebovské rádio a neviem čo. Prvýkrát bol niekedy koncom júna u mňa v relácii pár dní predtým, jak som ja odchádzal zo Slobodného vysielača. Takže určite Slobodný vysielač nebolo Kotlebovské rádio, napriek tomu, že tú nálepku malo. Na druhej strane Robert Švec a iní ľudia zo Slovenského hnutia obrody chodili ku mne do relácie ako na klavír roky predtým, než sa tam teda objavil Marian Kotleba. Mal som tam aj ľudí, človeka, pána Škrabáka z Pospolitosti. Neviete si predstaviť, čo som ja za to, že som dával priestor Pospolitosti, som dal priestor a potom niekoľkokrát teda Slovenskému hnutiu obrody, čo som ja dostal ako nakladačku, nie od poslucháčov a nie od alternatívnych médií, skúste hádať od koho. Napriek tomu som to ustal, samozrejme tí ľudia ten priestor dostali, dnes tam chodí už aj keď tam ja nie som. A to je všetko v poriadku. Ej. No a ja som samozrejme tým priestorom dával, lebo som si vravel, že však keď je tu ešte nejaká ďalšia skupina, ktorá nejakým spôsobom, alebo ďalšie dve skupiny, ktoré nejakým spôsobom národne cítia, tak ľudia by o nich mali vedieť, pretože boli vytlačené na perifériu mainstreamovými médiami. Až pozdejšie som sa dozvedel, že oni sa medzi sebou kúšu SHOčko s Kotlebovcami a Pospolito, za neviem, boli tam nejaké, ja som tu nežil, ja som nevedel, aké tam boli predtým tie historické vzťahy. No a teraz poslucháči, ktorí mi písali, že nemám kandidovať, lebo mainstream ma zničí, mali ste takú starosť o mňa, ja vám za to naozaj ďakujem, že ma onálepkujú, zaradia a že mi to uškodí. No a ja som to vedel, teraz to už viete aj vy, mainstream robiť nič nemusí. Vlastný ma ukúšu, jak chorí psi. Takže nič si z toho nerobte. Na druhej strane teraz sme poslucháčka, že zdravím na Slobodnom vysielači, práve pán Švec navždy spojil Infovojnu z SNS, že už pracujete pre nich, s čím nesúhlasím a preto bonzujem. Ďakujeme. No, ja o tom neviem, že by sme, alebo že by som ja pracoval pre SNS. Pán Švec asi vie, a keď povie verejne, tak asi snáď nebude klamať, tak asi to vie. A bolo by teraz vhodné, keby pán Švec to oznámili aj pánovi Kotlebovi, nech ma teda pán Kotleba začne platiť, alebo na všetkých, keďže pre nich pracujeme, lebo nevideli sme od nich ešte ani cent za tú veľkú prácu, ktorú pre nich teda údajne robíme. Situácia je takáto, bohužiaľ, aj ako ste veci sa tam, pozrite sa do archívu, tam môžete uvidieť, že čo ako kde, kedy čo ako bolo. A na druhej strane aj tí, čo voláte po nejakom zjednocovaní nejakých národných strán alebo národne cítiacich ľudí, dávno predtým, než ja som sa vrátil na Slovensko, sa medzi sebou títo ľudia kúsali. Takže a teraz som sa dostal náhodou do toho, alebo medzi to, sledujte, čo bude nasledovať. Viac ma budú kúsať z našej strany, ako ma bude kúsať mainstream. Len to sledujte a uvidíte, že mám pravdu. Idem nakódovať tento pekelný stroj, aby ste mohli volať. Telefónne číslo je 0908 936 277. Tak, poďme sa pozrieť zatiaľ na nejaké e-maily. Tuto mi poslal z Čiech posluchač, počkajte, ja si to musím nájsť, lebo dostal som, aha, tuto. Píše nám Michal z Českej republiky, že osobne by som uvítal nejaké jasné oddelenie tém zo Slovenska a zo sveta,
A ja som si myslel, že to je jasne oddelené. V prvej polhodine sú slovenské témy a potom sú svetové témy. A napríklad vždy od 20-30 udalostí zo sveta, veď tak to je. Bohužiaľ, v poslednej dobe venujete až príliš veľa času rôznym špecifickým slovenským kauzám, ten Danko a tak ďalej, ktoré sú pre neslováka skôr nudné a nezaujímavé. Ešte tak pred rokom by som doporučil infovojnu alebo informačnú vojnu k počúvaniu aj novým ľuďom v Českej republike, ale s týmto objemom špecificky slovenskej tematiky by ich to už dnes nezaujalo. Chápem ale, že infovojna je určená primárne pre Slováko, takže robte, ako myslíte. No, budeme robiť tak, ako myslíme, pretože je to naozaj primárne venované Slovákom. Na druhej strane tá prvá polhodinka sa väčšinou teda moce okolo domácich vecí, lebo poslucháči to chcú. Treba, ak sa chcete nejakým spôsobom niekomu niečo doporučovať, tak nech si to zapnú o 9:30, veď ako ide od 9:30 do 10:30 a hotovo, veď ako kde je problém, nie, ľubo, veď ono to je oddelené, takže nechápem, ano, ako, kde je problém. Niekedy máme tú domácu tému, že môže byť aj dlhšia, ale väčšinou o tej 8:30 skončia domáce kauzy a už ideme na zahraničie. Aj keď to prepojíme so slovenskou scénou, ale častokrát máme informácie práve z Českej republiky a ja sa to snažím nie, že by zovšeobecňovať, ale to, čo platí u nich, platí aj u nás. Špeciálne kauzy, jasné, oni majú svoje, my máme Cigánočky, Danka, ale tie princípy vo vzťahu k Európskej únie a záujmom veľmoci a pozícia strednej a východnej Európy, to máme rovnaké. No, ak si to niekto nevšimol, tak to, nie mi to ľúto, že to musím teda povedať ja a oznámiť to všetkým, ale my sme Slovenské rádio. Sme. Nie sme Československé, ani Európske, ani Svetové. My sme Slovenské rádio. A samozrejme, posluchači z Českej republiky nás tešia a všetko je v poriadku, ale my sme Slovenské rádio. Takže neviem, či to mám niekde vytesať, napísať, aby to bolo každému jasné, ale od 8:30 sú svetové veci v 95% prípadov. Dáme telefonát. Dobrý večer, nech sa páči. No, dobrý večer. Tady druhý breh z Moravy. Dneska má ten človek, co vám tam psal, z ktorého mesta, ale když sa podívá na infovojna.sk, tak je snad úplne z toho logicky jasný, z jaké země to je rádio, takže nevím, o co bude. Druhá věc je to, že je právě zajímavý, aby aj, dejme tomu, že druhý břeh Moravy se dozvěděl, jaký jsou loutky ve Slovenské republice a kdo jsou loutkáři, jo, ve Slovenské republice. Aby jsme si mohli ty loutkáře a ty loutky mezi sebou porovnávat, kdo je lepší, kdo je horší a tak dále, jo. To si myslím, že právě že dobře, že aspoň teda ta půl hodina se zaobírá tou slovenskou politikou a když už teda, tak slovenská politika, nebo aj dá se, že všeobecná politika je ráno s Adrianem, takže nevím, co má ten daný člověk za problém. Ještě se vyjádřím k tomu Robertovi Švecovi, no právě že říkal na svobodný vysílači, že jste mu tam prej dali cenzuru, že prej tam nesmí, tak teda, jestli dejme tomu, že budete ochotní ho teda, dejme tomu, že akože přijmou, akože nějakýmu rozhovoru. Teraz vás zastavím. No. Toto nie je pravda. A keďže klame verejne, no tak ten priestor už nedostane. Tomu muselo byť jasné. No. Nikto ho necenzuroval. Nikto ho necenzuroval. Cenzuroval ho mainstream. Lichtner ho vyťahol prvýkrát na svetlo sveta. No. Do nejakého média, takže ja nikto ho necenzuroval. No tak ale, no pokiaľ to tvrdí, tak klame. Pravím vám, že klame, tým to pre mňa skončilo. Nemám absolútne dôvod sa ďalej o tom baviť, ale absolútne, bohužiaľ. No a ešte jedna vec, bavili sa tam o nejakým spojovaní nejakých národných síl. No vaša Ryva říká taky, že je pro národní. Vútora Tiska říká taky, že je pro národní. Teď ten Elasena se říkal taky, že jsou pro národní, tak teda kdo je teda pro národní, jo? Díky za tím, naschle. Všetci jsou pro národní. Všetci jsou pro národní. Teď treba si podchytit voličov šikovnou terminologiou a oni to tak aj zdôvodňujú, že no a čože oni presadzujú nejakú americkú zahraničnú politiku a tieto globálne prepojenia a politiku EU, lebo to vyhovuje národu. V tom je nášmu národu dobre, tomu zabezpečí budúcnosť. Preto oni sa považujú divženie za národovcov.
No a najlepšie je, keď toto z Čiech má niekto z Džube za to, že máme slovenské správy, ale že si tam... No z Džube ťa nebude rozumieť, musíš to tak, aby ti rozumeli aj spoza rieky Moravy. Dobre, že mi naloží. A hlavne, že si tam zvolili Babiša a Krnáčovu. A keď už si zvolíš Krnáčovu, to už jak viac slovenský chceš byť a slniečkársky? Toto ma vysvetli. Dobre, dajme si... Ani sami neviete, jak ste proslovenský. Dajme si telefóna. Dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer, no, Martin Lučenec. Ja by som tak prešiel na tú domácu scénu. Chcel by som sa opýtať, no už to bolo dávno, pani Cigániková sa istého času vyjadrila, no tak ono je to už, myslím, že mediálne, nie mediálne, ale na internete toho bolo dosť, takže je to známe. Pani Cigániková, no my ťutnáci si nezaslúžime vyššie platy a tak ďalej. No ja sa len chcem spýtať, no a ospravedlňujem sa vopred za výraz, ako táto primitívna sliepka ešte môže fungovať v parlamente a ako to, že toto naše slušné, progresívne Slovensko nezakročilo v tomto prípade. Ďalšia vec, no títo naši politici a tieto naše štatistiky, ako hovoria o tom, že ekonomická úroveň Slovenska vzrastá, sme na tom veľmi dobre, no ja som si doteraz myslel, že ekonomická situácia akéhokoľvek štátu súvisí so životnou úrovňou. No a ja sa len chcem spýtať, že vlastne, či sa niekto pýtal, no platíme nehorázne vysoké dane, no zo všetkých štátov, no alebo z väčšiny štátov Európskej únie platíme najväčšie dane my. Platíme za všetko, no daň zo mzdy, daň z potravy, keď idem kúpiť trikrát platím daň. No a kde sú tie peniaze? Len to som sa chcel spýtať, ďakujem pekný večer. Dobre, ďakujeme. Myslím si, že životná úroveň tých ľudí, ktorí tvrdia, že ekonomika funguje úplne špičkovo, je vysoká, každý mier to bere podľa seba, nie podľa dôchodcov niekde. Niekde v Michalovciach, ako musíte zase vychápať ich, že sú otrhnutí od reality a narozprávajú v takých veci, že jeden by nad tým zaplakal. Na druhej strane mňa zaujíma, keď vidíte všetci, jak sú otrhnutí od reality, vidíte, jak vás krmia, jak vám tlačia kliny do hlavy, aj tak ich tam volíte. No, tak potom, lebo tým chcem povedať, že Cigániková no, volá ľudu. Však ona tam neprišla so samopalom a nespravila si tam miestečko. Bola normálne a regulárne zvolená. Dáme ďalší telefón. Dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer, zase preberáte tu, čo mi dokázala zóna toho koňa, čo si myslí, že vás tolička. Pri telefóne Disney Zuzana Roman. Cez víkend bola debata na Rady Frontinus s tým kandidátom, čo má vyjapené plagáty už dlhšiu dobu s mistrikou. A prednedávno ma zablokoval na Facebooku za otázku ohľadom Kisku, že či si myslí, že je to morálna autorita. No tak som mu to trošku vrátil, že som to na verejnosti sa spýtal znovu pred niekoľkými tisícmi poslucháčmi. A som sa spýtal, či okrem tých blábolov o čítaní s porozumením a kritickom myslení dokáže chápať s pochopením. Vymenoval som mu tie Kiskové prehrešky, za čo bol vlastne súdený, a nech mi vysvetlí, či chápe, čo to znamená ten význam. No a skončilo to tak, ako sa dalo čakať, že nereaguje na nenávistné prejavy. Hej. Chápajúci pochopí, že mokrý človek je namočený, hej. Zapálený človek je horý. Podvodník je podvodník. A mal by to byť podvodník pre toho, čo je národne založený, aj pre toho, čo je liberálne založený, aj konzervatívne. To je pre všetkých jedno. Ale pán najlepší ukončuje diskusiu takto na Facebooku alebo v iných debatách. Takže chýba mu nejaká sebakritika. Keby povedal áno, stalo sa,
Proste je to jeho maslo, distancuje sa, ale nie, proste Kiska je chránený a je to neodknutelná téma pre nich. Pekný večer, ďakujem. Ďakujeme. Ľubo, podvodník sa nedá inak povedať, povedzme, že ponorka alebo niečo také. Aj to chodí pod vodou. Ja myslím, že nejaký kultivovaný výraz. Inotaj. Tento rudý október. Dobre. Alebo a poďme sa pozrieť. Píše nám Jozef, že dobrý večer. Môj prvý dotyk s holokauzou a xenofóbiou som zažil natvrdo začiatkom roku 2014, keď som sa vrátil z Nemecka. A to v rádiu a hlavne v správach nič iné odvtedy nepočujem, iba aký som rasista a že neznášam Židov, pritom sú mi ukradnutí. Je to normálne, aby som mal pocit z médií, že ma označujú za niečo, čo nie som. To mi vidia do hlavy. To nevadí, to... To je preventívny útok toto, to je nič inšie. To len človek, aby už vedel dopredu, že čo dostane, ak sa náhodou ozve. Autocenzúra, aby vedel, ne. Že o tomto sa nehovorí. Na toto svoj názor nesmiete vyjadriť. No, dáme telefonát. Dobrý večer, nech sa páči. No, čau, Ľubo, čo na Peter Bratislavy. Taká jedna otázočka. Zaregistrovali ste tú informáciu o tom, že vlastne Merkelová s Macronom sa dohodli, že urobia vlastne ten superštát a vytvoria vlastne základ toho európskeho jadra, kde zriadia aj európsku armádu. Tým, že naši šašovia aj z V4-ky im to boli vlastne odtakať. Akurát, že vlastne sa to prevalilo v polskej verejnoprávnej televízii, kde otvorene o tom povedali, že prvý na rane budú vlastne Maďari, kde nakúše táto európska armáda a kompletne akože obsadí hranice, zbaví maďarskú armádu právomoci a ďalšia by zvetala, že vlastne začne toto jadro fungovať tak, že vlastne bude rozdeľovať týchto migrantov, bubušov, teroristov automaticky do jednotných krajín bez toho, aby sme k tomu niečo mohli povedať. Či už ste to zaregistrovali a aký je na to váš názor. A druhá vec je tá, že k tomu Kotlebovi, keďže nie som katolík, som neveriaci, som extrémista a je mi všetko v podstate uričky. Poviem na môj názor je taký, že mu to vysvetlí, lebo keďže Kotleba patrí pod Vatikán a pod jezuitov, Kotleba je fajn, ale teraz mu asi konečne rozlepili oči a povedali mu, že čo má robiť, lebo však vieme, kto sú jezuiti. Tak preto asi bolo to video, že teraz asi konečne pochopil, že komu slúžil. A vyzerá to tak, že už asi sa rozhodol, že im slúžiť nechce. Takže to je môj názor a chcel by som vedieť, že či náhodou máte o to nejaké informácie. Ďakujem. Dobre, ďakujeme. Nemám, preto ja som to včera v relácii vytiehol. Ja tie informácie nemám, ale ja sa pokúsim, či budú ochotní o tom vôbec verejne rozprávať, ako spýtať sa, možno za to ja nič nedám. A potom vás budem informovať, že čo mi povedali, že či sú ochotní, alebo povedia, že nie, že nechcú sa o tom baviť. Ale za spýtanie nič nedáme, však ľubovať. Určite. A pokiaľ ide o prvú, tam my sme mali reláciu, čo Macron a Merkelová, aký superštát chcú predviesť, francúzsko-nemecký a vlastne taká predzves, čo čaká Európsku úniu a spoločná armáda a podobné veci. Tieto viem, že aj poľská televízia uviedla akýsi tá dokument, ktorý nebol určený pre verejnosť, ale tieto konkrétne veci, že nabehnú do Maďarska a budú to riešiť, to môžu byť momentálne nejaké hypotézy, dohady, ale nemá to ďaleko od reality, lebo tá centralizácia v rámci Európy má slúžiť práve na to, aby bola ovládaná celá Európa. Takže keď sa niekto bude vymýkať a bude neposlušný, tak samozrejme, že bude musieť znášať následky a ako je vidieť, máte dosť ľudí, aj v Maďarsku, keď sú... Vo voľbách sa to neprejavilo, lebo Fidesz je zatiaľ neporaziteľný, aj Orbán. Ale ako náhle sú nejaké protesty, hneď tam máte zastavy Európskej únie. Hneď je tam tá predstava, že Európa na akýchsi hodnotách a princípoch, ktoré sa len omieľajú ako frázy, by mala fungovať. To isté teraz vo Francúzsku, červené šatky, opäť zastavy Európskej únie. Takže oni majú čiastočne naklonenú určitú časť verejnosti, rátajú s tým a
ľudia sú v tomto krátkozraky, lebo si predstavujú, že v rámci tej spoločnej Európy to nebude sovietský zväz, to nebude fungovať na takomto princípe. Keď bol niekde problém, áno, no tak sovietská armáda, či v nej boli Tadžikovia, Kazaši, nabehla a urobila v tej zväzovej republike poriadok. Či sa to týkalo stredoazijských republik alebo kdekoľvek inde, alebo pobaltských republik. Takže na takom princípe, hoci nás presvedčajú, že to bude v záujme Európy aj budúcnosti a ekonomickej prosperity, ale o tom je tá spoločná vláda alebo centrálna vláda zatiaľ francúzsko-nemecká a takto by to malo fungovať v rámci nejakých Spojených štátov európskych alebo nejakého euroštátu. Ja by som sa zase toho nejak extra nebál. Ako to sú ich predstavy, ja si tiež myslím, že to nezrealizujú. Veľmi sa o to snažia. Majú všelijakých Lajčákov a Ševčovičova. Ševčovič teraz povie, ja som vždy myslel na Slovensko a darmo, že som bol v zahraničí. No veď potrebujú tu takýchto panákov, ktorí budú na čele toho štátu, budú ovplyvňovať ľudí. Veď aj Kiska mnohých ľudí ovplyvnil, až keď ho teraz odhalili. Je množstvo ľudí, ktorí uvažovali pronárodne, ale mali na výber Fico, Kiska, zvolili Kisku, nemali k nemu dosť informácií. Dnes si sypú popol na hlavu, priznávajú tú chybu a týmto je tá manipulácia. Príde nejaký kandidát, ktorý sa vám zdá priateľný a bude vám hovoriť, ako mu záleží na národe a na štáte. Na takéto figurky Ševčovičovci a Lajčákovci, títo eurolokaji, títo majú práve tú úlohu dostať sa do vedenia štátu, byť nejakou autoritou a ovplyvňovať tie štáty, aby súhlasili s niečím takým, ako upiekli Macrona Merkelova. Ešte dáme zo pár e-mailov. Píše nám Milan, zdravím z Marsej, poviem vám to na rovinu, každému s červeným šálom dám popapoli, keď ho stretnem a prečo. Mám určité zásady, ale aj traumu z komunizmu, keď som niečo podobné povinne nosil ako pionier. Mne žlté vesty nevadili, aj keď ma blokovali pred supermarketom, keď nebolo kde natankovať, ani keď ma blokovali cestou do práce. Oni to robia aj pre mňa, píše Milan. Tak vidíš to, každý sa na to nejak iným spôsobom pozerá. Tu ide o to, o ten princíp, my sme tiež Infovojna a ide o informácie, sprostredkovať informácie, aby ľudia mali celkový obraz. A tu je ten rozdiel, ako médiá v podstate idú proti žltým vestám, aj keď nie veľmi takticky, nie očividne, ale je to cítiť a evidentne v tom spravodajstve chýba nejaká, ani by som nepovedal podpora, ale vôbec objektívne informovanie. Boli by nadšení, keď sa niečo také deje s Orbánom, keď sa deje niečo v Poľsku proti PiS, keď sa dejú takéto veci na Ukrajine, tam sú nadšení. A červené šatky, tí sú im viac sympatickejší a to by tam nemalo existovať. Proti žltým vestám, lebo ohrozia náš systém, naše fungovanie, naše príjmy, naše postavenie, ale červené šatky, to je v poriadku, to môže byť, to má väčšiu publicitu a väčšie sympatie médií. A tu je ten rozdiel. No, veď práve, dobre, poďme sa pozrieť ešte. Píše nám Jana, že ja už ničomu nerozumiem, tak vo Venezuele sú protesty proti politike Madura, celý svet je pohoršený, západné štáty vyzývajú Madura na odstúpenie, na vypísanie nových volieb, nejaký opozičník sa tam hlási za nového prezidenta a bez nejakej legitimizácie cez demokratické voľby je ihneď prijatý Spojenými štátmi a rovnako štátmi západnej Európy. Sankcie sa pritvrdzujú, že chodáci Venezuelčania za chvíľu budú asi len trávu jesť. No a na druhej strane Francúzsko, protesty proti politike Macrona, celý západný svet mlčí alebo držia stranu Macronovi. Nik z vrcholných západných politikov sa neodváži kritizovať zasahovanie policie voči demonstrantom, mlčia o brutalite, o sankciách ani reči. Tak neviem, či nespokojný Francúz je menej ako nespokojný Venezuelčan. V čom je rozdiel, že je taký odlišný prístup k protestom v obidvoch krajinách? Ozaj, čo by asi tak robili Francúzi, keby na ich krajinu boli uvalené sankcie už asi 20 rokov, ako je to vo Venezuele? Ja k tomu dodám len jednu vetu. Na začiatku naša poslucháčka povedala, ja už ničomu nerozumiem. Môžem povedať naopak. Veľmi dobre tomu rozumiete, lebo ste to vystihli. Áno, presne je to tak. Dobre, nebudem tieto veci čítať. To je v pohode. Veci sú, aké sú. A s tým nič neurobíte. Toto Vladimír mi zase niečo píše. Ja som sa už k tomu vyjadril, takže vyjadrovať sa k tomu už určite nebudem. Ľubo, ja ti veľmi pekne ďakujem. Ďakujem za pozornosť všetkým poslucháčom, želám príjemnú dobrú noc a zajtra sa znovu počujeme. Do počutia. Určite ďakujeme a samozrejme poslucháčom, ktorí podporujú tento projekt aj z Českej republiky, ďakujeme.
A takisto vám ďakujem za pozornosť a prajem vám šťastnú a veselú dobrú noc. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.